Takže dobrý deň, ja sa volám Matej Bučko a budem moderovať dnešnú diskusiu. Dovoľte, aby som vás privítal na dnešnej debate, ktorú organizuje Klub nezávislých poslancov Mestského zastupiteľstva Banskobystrická alternatíva. V marci náš poslanecký klub organizoval diskusiu o Radvánskom kaštieli. Teraz pokračujeme v tejto tradícii verejných stretnutí, verejných debát a tentoraz sa budeme rozprávať na tému čo ďalej s hazardom v Banskej Bystrici. V prvom rade by som chcel poďakovať záhrade za to, že nám umožnila sa tu stretnúť. Teda ešte raz ďakujeme za túto možnosť, že nám poskytli priestory a som mimoriadne potešený z toho, že sa nám podarilo pozvať a že prijali pozvanie mimoriadne kvalitní a zaujímaví hostia. Takže dovoľte, aby som privítal po mojej pravici pána doktora Michala Pataráka z pracoviska liečby nelátkových závislostí a Juraja Danielisa, hovorcu Asociácie zábavy a hier a Asociácie prevádzkovateľov videohier. Ja by som na úvod možno využil tento priestor tým, že by som priblížil tú situáciu, aká v Banskej Bystrici okolo hazardu je. Vlastne všetko to tak nejako odštartovalo, začalo ešte vo februári tohto roka, kedy členovia komisie Mestského zastupiteľstva pre zdravie a sociálnu starostlivosť prijali uznesenie, ktorým odporúčili primátorovi rokovať so zástupcami ministerstva a riaditeľkou Rooseveltovej nemocnice a predsedom predstavenstva Všeobecnej zdravotnej poisťovne o obnovení počtu lôžok na psychiatrickom oddelení v Banskej Bystrici. Následne v súvislosti s touto témou Mestské zastupiteľstvo v marci prijalo všeobecne záväzné nariadenie mesta, ktorým Mestské zastupiteľstvo obmedzilo prevádzkovú dobu herní. Teda herne mali byť zatvorené medzi 10 hodinou večernou a 6 ráno. A toto všeobecne záväzné nariadenie následne pán primátor nepodpísal po porade s právnikmi, keďže zrejme by to prokurátor napadol z dôvodu nezákonnosti, keďže podľa zákona mesto nemá takúto právomoc obmedzovať prevádzkovú dobu akýchkoľvek podnikov. Takže na majovom zastupiteľstve už toto všeobecne záväzné nariadenie prijaté bolo, už bez toho obmedzenia, ale práve aj tu prítomný Milan Lichy vyzval ku verejnej diskusii. Ešte medzi tým treba povedať, že bolo otvorené tá iniciatíva, aj možno komisie padla na úrodnú pôdu, že bolo otvorené pracovisko liečby nelátkových závislostí v apríli tohto roka. No ale každopádne aj v súvislosti s tou výzvou, ktorá padla a na ktorej sa všetci poslanci Mestského zastupiteľstva zhodli v apríli, aby sme pokračovali v diskusii, tak na ňu reagujeme a naplňame ju dnešnou debatou. Preto otváram túto diskusiu a možno, že je na mieste začať úplne od koreňa, ako by sme mohli povedať, položiť si takú základnú otázku, že už keď sa bavíme o tejto téme a chceme možno nejako, alebo chceme nejako ten hazard obmedzovať a tak vôbec sa opýtať, že či je hazard vôbec nejakým spoločenským problémom. Možno prvá otázka teda na pána doktora Pataráka, že je teda hazard v uliciach spoločenským problémom a čo prináša z vášho pohľadu? Najprv ďakujem za pozvanie do diskusie. V prvom rade, aby som sa k tejto téme asi mal vyjadrovať ako lekár. A ako hovoríme o hazarde, tak to nie je medicínska záležitosť. Skôr je to spoločenský nejaký fenomén, jav. Hry vždycky boli, vždycky ľudia mali radi. Vždycky boli ľudia s istou averziou voči riziku a ľudia, ktorí naopak riziko vyhľadávali a tam už sa tam tvorí ten jav alebo to slovíčko hazard. To zrejme znamená nejaké hazardovanie, či riskovanie s niečím.
A my sa tu teraz konkrétne ideme baviť zrejme o hráctve a o hazardných hrách. Hazardná hra tiež nie je zdravotným problémom. Keby som to mal priamo označiť, tak zdravotným alebo medicínskym problémom je patologické hráctvo. My to berieme ako lekári, ale vlastne aj medzinárodná klasifikácia chorôb, alebo v úšom zmysle psychiatri, ako závislosť. Nie je to závislosť od konkrétnej látky, ale od činnosti, teda od hrania, povedzme na hracích automatoch, ale sú tam teda aj iné závislostné činnosti, ako napríklad ruleta, typovanie a podobne. No a toto je medicínskym problémom. A ak je niečo medicínskym problémom, tak potom sa snažíme nachádzať nejaké vzťahy so spoločnosťou a tým pádom aj môžeme nazvať, že spoločenský problém tu je. Pretože máme nejaké štatistiky, zhruba vieme, že v akej frekvencii v populácii sa vyskytuje patologické hráctvo, keď sa o ňom priamo bavíme. A ono od štátu k štátu sa tie štatistiky líšia, ja to nemám celkom presne zmapované, ale zhruba na tej úrovni 1% by sme mohli rátať, že sa v populácii patologické hráctvo vyskytuje. Nehovorím o teda priamo diagnostikovanom, ale ako fenomén, ktorý môže újsť pozornosti psychiatra, niekedy aj rodiny alebo samotného jedinca, bohužiaľ. Čiže z tohto hľadiska patologické hráctvo je spoločenský problém. Ak sa môžem opýtať, tak teda ako vzniká taká závislosť od hrania, vlastne čo ju spôsobuje, ako sa prejavuje ten závislý hráč, ten patologický, aby som sa vyjadroval správne. Ono tak to je vec termínov, to môžeme voľnejšie s tým narábať, lebo vieme zhruba o čom hovoríme, ale oficiálny kód je patologické hráctvo, teda alebo oficiálny názov. Ako každá závislosť, my už tu psychiatri máme tak ako nejaké poznatky, ktoré nás oprávňujú k tomu, že môžeme o tom tak priamejšie hovoriť. Takže v podstate každá závislosť, a rátam, že patologické hráctvo je závislosť, tak má isté biologické alebo genetické predispozície. Teda už v osobnosti človeka pri narodení alebo dostal teda do vienka nejaké črty, povedzme, že je impulzívnejší, že nepremýšľa tak nad akciami, ale hneď koná, má rád riziko, to je tá apetencia k riziku. Opak je averzia k riziku, ktoré by tak chránilo tohto človeka od hazardných hier. A povedzme vyhľadávanie nových zážitkov, vzrušenia a podobne. To sú všetko osobnostné črty, ktoré sú previazané s fungovaním mysle, s biológiou mozgu. Že to je na jednom konci, úplne niekde na začiatku by bola takáto predispozícia alebo zraniteľnosť vôbec človeka voči závislosti, ale voči závislosti všeobecne. No a potom niekde v tej životnej línii by nastalo niečo, čo by mohli nazvať, že stret s hrou. Lebo bez toho by nevznikla závislosť od hrania. Nejaké okolnosti k tomu by sa pridali, povedzme, že vyhral nejaké peniaze na hracom automate človek s tou predispozíciou, alebo sa opakovane vracia do herne a prípadne pod vplyvom nejaké iné psychoaktívne látky, takže hru v tomto vplyve vyhľadáva a tak ďalej. Tých možností je niekoľko, ale v podstate takto nejak by došlo k vzniku patologického hráctva. Tým prejavom, tak ako každá závislosť, mala by tam byť nejaké také pudenie, že človeka to pudí hrať alebo ísť do herne. Nevie si dosť dobre sám poradiť s týmto pudením. Má pocit, a často tí hráči hovoria, ako keby nevedeli to ovládnuť, ten taký nejaký impuls, ktorý ich tomu ženie. A neustále sa v myšlienkach, alebo veľkú časť dňa sa v myšlienkach zaoberajú samotným hraním alebo činnosťami, ktoré hru sprevádzajú. No a pri nemožnosti hrať vznikajú abstinenčné symptómy. To je nervozita, nespavosť, úzkosť, napätie, zvýšený craving, čiže samotná tá túžba ísť si zahrať. Sú to rôzne negatívne stavy, rozlady, niekedy až telesné prejavy, potenie, tachykardia, čiže zvýšené frekvencie srdca a podobne. Čiže má to aj svoje abstinenčné príznaky, inak by sme nemohli hovoriť o závislosti v pravom slova zmysle.
naplnené sú kritéria závislosti podľa medzinárodnej klasifikácie chorôb. No a taký človek zažíva, často to epizodicky, keď máme človeka, ktorý má problém s alkoholom, tak on má tzv. Alkoholické ťahy, alebo môže mať. Takže človek, ktorý má problém s hraním, tak môže mať tiež takéto herné ťahy, ak to tak môžem nazvať, alebo epizódy hrania, to by bolo presnejšie slovo. No a tých epizód mám možno aj, tak, klasifikácia hovorí, že minimálne 2 epizódy do roka by mal mať. To sú zhruba také tie základné prejavy. Samozrejme potom sú tie následky toho, pretože ako každá závislosť, človek, ktorý trpí závislosťou, tak si prestáva ceniť veci, ktoré si kedysi cenil viacej, alebo prestáva mať záujem o veci, o ktoré kedysi mal záujem, a tam už ide potom tam sa to prepája s tým spoločenským problémom. Finančné skrachovanie rodiny, rozpad vzťahov, strata zamestnania, zvýšená kriminalita, pretože on potrebuje peniaze na vklady, ktoré v istej fáze teda už nemá, aj v mínuse. Plus často sa stáva, že dlží veriteľom značnú sumu peniazy, takže tie sa snaží i pokutne zohnať. No. Že je to spojené potom s viacerými negatívnymi spoločenskými javami. Ja ešte jednu doplňujúcu otázku, aby ste mohli v krátkosti, že vy ste spomínali prvotný kontakt. Čo to znamená? Že ja keď si teraz zahrám karty s niekým, tak peniaze, tak môže sa stať, že ten prvotný kontakt môže, ak mám na tú genetickú predispozíciu, viesť k tomu, že sa zo mňa stane patologický hráč. Áno, to je takisto ako keď máme odborníkov na závislosť od alkoholu, tak oni hovoria, že prvý kontakt s alkoholom už je rizikový. Potenciálne každý, kto sa dotkne alkoholu, teda ochutná ho, tak môže byť alkohol. To isté platí o hraní. Pohybujeme sa v takom kontinú. Samozrejme, my nevieme, ktorý z tých ľudí to bude. To sa ukáže ex post. Ja by som sa teraz opýtal pána Danielisa, že vy ako zástupca herného priemyslu, ak to môžem tak nazvať, že ako ho vnímate? Vnímate ho ako rizikový pre spoločnosť? Ako vnímate tie negatívne javy, ktoré môže priniesť, a či ste si ich teda vedomí? V prvom rade ďakujem pekne, dobrý večer všetkým. Ďakujem vám, pán Bučko, dvakrát za... Ďakujem vám dvakrát za šancu navštíviť Bystricu po dlhom čase a v druhom rade za korektnosť, pretože v poslednom čase hazardný priemysel je veľmi pertraktovaný v televízii a v novinách a donedávna bolo ešte takým neblahým zvykom na Slovensku rozprávať o nás bez nás. Hoci my sme vždy boli tí, ktorí sme na diskusiu vyzývali, takú, ktorá je založená na faktoch. Boli sme tí, ktorí sme sa snažili do nej dostať. Dnes už spontánne sa deje aj to, že sa médiá pýtajú, alebo že sa na týchto diskusiách zúčastňujeme. No a teda, my sme rovno vhúpli do diskusie o tom, že či hazard je celospoločenským problémom na Slovensku. Trošku by som možno zúžil definíciu toho hazardu. Prepáči, asi trošku bližšie. Trošku bližšie, OK. Pretože asi sa bavíme skôr dnes o priemysle herní a hracích automatov, čo je iba jeden segment hazardu. A pre doplnenie ďalšími veľkými segmentami sú napríklad stávkovanie, či už na šport alebo na iné veci, alebo napríklad lotérie. Samotné hracie automaty, ak to takto ľudovo môžem nazvať, dnes tvoria v podstate menšinovú časť herného trhu a odhadujeme to zhruba na nejakých 25%, čiže dominantné sú stávkové kancelárie a lotérie. A či je hazard teda v herniach celospoločenským problémom? My sme sa, ako ste sa pýtali, nikdy nebránili zodpovednosti pri našom podnikaní a dokonca pripúšťame, že toto podnikanie prináša nejaké neduhy, ktoré veľmi presne pán doktor opísal. A takisto na rozdiel možno od niektorých populistických politikov dlhodobo robíme niečo preto, aby sme boli nápomocní pri riešení týchto problémov, čo považujeme za štandard, ako výrobcovia alkoholických nápojov alebo tabakových produktov taktiež majú veľmi silné aktivity v spoločenskej zodpovednosti, takže to nie je niečo, čím by sme sa my potrebovali chváliť. Len teraz v kontexte tej spoločenskej atmosféry to trošku častejšie pripomíname, že nie je to tak, že by sme boli démoni, ktorí číhame na nevinné rodiny a snažíme sa ich ošklbať. Dnes na Slovensku evidujeme podľa štatistík 300 až 400 sa mi zdá liečených hráčov. Samozrejme pripúšťame, že tých patologických hráčov môže byť viacej. 300 až 400 je číslo, ktoré, ak by sme veľmi chceli, tak by som dokázal preštudovať všetky príbehy tých jednotlivých hráčov. Ono skutočne niekedy ide o dramatické príbehy. Vieme to preto, lebo aktívne spolupracujeme aj s Bystrickou nemocnicou, takisto aj s Centrom pre liečbu drogových závislostí v Bratislave.
a snažíme sa ich podporovať, dokonca sme participovali na vzniku tzv. Linky pomoci pre ľudí ohrozených hraním. A číslom, štítkom s kontaktom na túto linku sme povinne označili všetky automaty v našich asociáciách. Ešte podbočím trochu, naše asociácie sú dve. Asociácia zábavy a hier, asociácia prevádzkovateľov videohier, zastupujeme 85 až 90% trhu, čiže dá sa povedať, že sme veľmi reprezentatívna organizácia pre tento trh. Domnievame sa, že existujú na Slovensku oveľa závažnejšie spoločenské problémy aj v oblasti závislosti, než je hranie. A na druhej strane nechceme nejakým spôsobom zľahčovať ani jeden z týchto 300 až 400 osudov ľudí a snažíme sa skutočne robiť všetko preto, aby boli pod kontrolou, aby boli liečení, pretože takýto závislý človek pre nás v skutočnosti nie je ani dobrý zákazník, ktorý si rozvráti rodinné financie, rodinný život a život ako taký. To nie je pre nás dobrý zákazník. Pre nás je dobrý zákazník ten, ktorý je zodpovedný, hrá sporadicky, hrá proste dlhodobo a baví sa tým. Treba si uvedomiť, že to je na zábavu. Ono to skutočne nie je tak, že by sme potrebovali tých ľudí oškrbať na kosť v jednej chvíli, keď budem takýto expresívny. A čo inak potvrdzujú aj naše výskumy, motivácia hráčov hrať na videohrách. Videohry už sú dnes prevažným trendom, nie sú také tie staré mašiny nazývané pejoratívne jednorukým banditom, ale skôr už sú to sofistikovanejšie zariadenia. Tá motivácia sa zmenila. Napríklad v 90. rokoch primárnou motiváciou hráčov bolo, že videli nejaký zárobok alebo nejaký potenciálny finančný zisk a tak to aj brali. Dnes naopak vidíme trend, vidíme ho najmä vo veľkých mestách, že ľudia hrajú skôr pre tú zábavu. Hľadajú takýto rozptýlenie, ten adrenalín, zahrám si, možno to vyjde, možno to nevyjde a priemerná útrata v tom automate sa samozrejme znižuje a dnes je okolo 5 eur. My sme si uvedomujúc si to, že doteraz tá diskusia o našom priemysle bola vedená skôr v emotívnej rovine a skôr teda s nejakými emóciami, často predsudkami, tak sme si vypracovali aj reprezentatívny prieskum, ktorý robila nezávislá agentúra a z neho jasne vyplynulo, že okolo 78% hráčov hrá sporadicky. Čiže nedá sa hovoriť to, ako aj pán doktor poznamenal, že každý hráč v herni je gamblerom. To je ako keby sme prišli do reštaurácie, vidíme človeka s pohárom vína a označili by sme ho za alkoholika. Nie je to určite tak. Drvivá väčšina našich zákazníkov hrajú pre zábavu, čomu sme my radi a napokon v našich herniach sú aj pod dohľadom a vedia byť to pod dohľadom. Pre pozitívne alebo aj negatívne príklady netreba chodiť ďaleko. Začnem možno tým, čo nie je riešenie pre riešenie týchto spoločenských problémov. Tak riešenie nie je to, čo sa práve teraz deje v Bratislave. Určite ste to zachytili. Je tam masívna snaha o prohibíciu. Musím povedať, že trošku sa domnievame, že táto iniciatíva... Ja ak môžem, tak ja vás stopnem, že tomuto sa budeme venovať neskôr, hej, že padli nejaké tvrdenia, hej, tak... Dobre, tak možno by som ukončil, ak sa trebavíme o tom spoločenskom probléme. Porovnám to možno s posledným výskumom o počte ľudí, ktorí majú na Slovensku problém s nadmerným pitím, je ich asi 12%, čo vychádza okolo 400 000, ak sa nemýlim. Takže iba pre porovnanie rozsahu jednotlivých týchto dvoch spoločenských problémov 400 versus 400 000, to je celkom zásadný rozdiel, ale opäť neznamená to, že by sme chceli zľahčovať ani jeden z príbehov patologických hráčov. Čo my pre nich môžeme urobiť nad rámec zákona, robíme dlhodobo. Spolupracujeme s inštitúciami, ktoré týchto patologických hráčov riešia. Ako som povedal, označili sme herne štítkami, máme tam ostrahu, máme inštruovaný personál, ktorý keď vidí, že prichádza k nejakému opakovanému hraniu alebo že sa zvyšuje frekvencia, tak minimálne teda sa môžu s ním porozprávať. Takisto málo ľudí napríklad vie, že už v aktuálnom zákone o hazardných hrách ak človek má diagnózu F63 alebo F62, F63 to je kód pre tú diagnózu, o ktorej hovoril pán doktor, tak môže buď on alebo jeho rodinný príslušník požiadať o zamedzenie prístupu do herne. To málo kto vie a snažíme sa o tomto aj hovoriť. No a v neposlednom rade podporujeme šport, samozrejme aj iné aktivity, ktoré nejakým spôsobom tú našu spoločenskú zodpovednosť vyvažujú. Čo mimochodom robí napríklad aj štátna loterijná spoločnosť, majú to napísané priamo v štatúte, že na to vlastne vznikli, aby peniaze vybrané z hier redistribuovali do spoločnosti práve do týchto aktivít. Takže ak by som veľmi stručne skrátil odpoveď na otázku, že či je to celospoločenský problém, tak určite to celospoločenský problém nie je. Skôr doteraz slúžil na zviditeľňovanie rôznych populistických politikov historicky. Ale na druhej strane to neznamená, že ten problém nie je vážny, aj keď by sa vyskytol iba u jedného človeka, treba to riešiť. Alebo... Asi budeme tento mikrofón iba používať a ho budem podávať, lebo na to veľmi nefunguje.
Ja by som sa opýtal vás, pán Patara, že tu padli nejaké čísla o 300-400 liečených, že či môžete teda sa k tomu vyjadriť, že aké máte vy poznatky, že koľko ľudí na Slovensku je liečených a po prípade padlo ďalšie číslo, že podiel toho priemyslu tých výherných automatov na tom zábavnom priemysle, že je 25%, takže aj ku vám, keď si nejako percentuálne, keď rozložíme počet tých ľudí, tak ktoré typy tých hazardných hier sú najviac zastúpené, že od čoho zvyknú byť ľudia závislí, keď to poviem tak laicky. No, ide asi. Dobre, skúsim. Čo sa týka toho čísla, tak viac menej ako neznáme, že by to bolo teda 300-400, ako za aké obdobie to bolo? To je za minulý rok, to sú čísla od pána Okrúhlicu. Čiže za rok. Tak. Čiže... Ale ono to stagnuje, nezvyšuje sa zásadne ten počet, je stabilný. Tak to som sa zlakol, že to je nejaké širšie časové obdobie, že zhruba tých, ale to sú odliečení teda ľudia s patologickým hráčstvom. Problém s touto diagnózou je ten, že samotní hráči veľmi málo často sa identifikujú, akože majú problém so zdravím alebo s duševným zdravím, respektíve málo kedy vedia, že to je vôbec diagnóza. Málo kedy dochádza k záchytu, a teda k diagnostikovaniu a tým pádom aj k pomoci a odliečeniu. Samozrejme teraz, aby som bol korektný, tak by som mal vybaliť nejakú štatistiku, že koľko je teda tých nezachytených, ale to ja neviem. Môžeme sa tak baviť o nejakých odhadoch. Ťažko mi teda, nechcem nejaké nepresné údaje hádzať, ale rozhodne ich teda je viac ako toto číslo, ktoré bolo spomenuté. A to je jedna rovina problému, teda, že nediagnostikovaní patologickí hráči. A potom bolo spomenuté slovičko, že nadmerné pitie, že 12% populácie má problém s nadmerným pitím. Neviem, ako by takýto prieskum dopadol s nadmerným hraním, pretože niečo iné je diagnóza syndrom závislosti od alkoholu a niečo iné nadmerné pitie. Niečo iné je diagnóza patologické hráčstvo a niečo iné je nadmerné hranie, keby sme si tak zobrali. Takže opäť by to boli zrejme širšie čísla, keby sme na to zamerali fókus. Aký je medzi tým rozdiel? Nadmerné hranie a patologické hráčstvo? No, zoberme si príklad napríklad toho človeka, ktorý nadmerne pije. My máme na to tiež diagnostickú kategóriu, že to je zneužívanie alkoholu alebo abúzus. Abúzus je také nepresnejšie, ale používa sa to častejšie. A takisto by sa dalo hovoriť o abúze hrania. To je to príjem psychoaktívnej látky, alebo užívanie psychoaktívnej látky, ktoré vedie negatívnym dôsledkom pre zdravie jedinca. Či už psychické, alebo telesné, to už nie je definované, ale jedno aj druhé je v tom zahrnuté. Napríklad človek, ktorý nadmerne pije, tak môže mať problém s pečeňou, ale nemusí mať diagnostikovateľnú závislosť od alkoholu. Takisto to je človek, ktorý by nadmerne hral, ťažko sa to teda nejak odlišuje, nejakú frekvenciu, tam ide o to, aký má on vzťah k objektu hrania, aký je intenzívny ten vzťah, aké je tamto púdenie, aký má tá činnosť závislostný charakter. No a keby teda aj na tohto hráča, ktorý nespĺňa tie prísnejšie nastavené diagnostické kritériá, tak u toho to má tiež negatívne následky na zdravie, minimálne psychické. Ako je to s tými ľuďmi závislými napríklad od výherných automatov, alebo vlastne na čom sú väčšinou, to sú patologickí hráči, od čoho sú závislí? Alebo sa to nedá takto rozdeliť? Že hrajú všetko? Sú preferencie, hej, to máte ako, tá analogia musí byť neustále udržiavaná so syndromom závislosti od alkoholu, lebo na tom sa to dobre ako modeluje. Povedzme, niekto preferuje tvrdý alkohol, niekto je pivkár, niekto je vinár, hej, a počasie aj odlíšite ten typ alkoholizmu. Dá sa to, aspoň to má nejaké spoločné charakteristiky a aj ten vplyv na zdravie je tam odlišiteľný. Takisto to je pri tom hraní. Povedzme, sú typy hráčov, ktorí sa špecializujú vyslovene na to typovanie. Tam je, myslím si, že veľmi, veľmi veľa nezachytených závislostí. To je tzv. Strategické hranie, taký pojem sa teraz razí na západe,
kde vy potrebujete disponovať istou znalosťou, aby ste dokázali dobre tipnúť napríklad výsledok športového zápasu. A tým pádom sa tam zapája nejaká rozumová činnosť, strategické nejaké prvky a toto typovanie má potom dobrú povesť. Akože ten hráč, ak sa mu niečo podarí, tak to je to posilňovanie aj samotné tým, že sa niečím zaoberá, povedzme športom, že to má taký punc. Že to by bolo možno jeden taký typ hráčov, že strategickí hráči alebo tí, čo tipujú. Na rozdiel od nich potom tí, čo hrajú na, vy ste povedali, že výherných automatov, nie sú výherné, sú hracie. A som rád, že vy používate to slovíčko, lebo v podstate nie sú dizajnované na výhru, ale na zisk zriaďovateľa. Ale tak ja používam teda, a malo by sa teda, že hracie automaty, my v medicínskom prostredí tak používame. Tak tí majú takú, že to je také nestrategické hráčstvo. Proste buď sú tam tí, ako ste to spomínali, tí jedno skoro nie sú, že ovocníčkovia a tak ďalej zoradiť nejaké čerešničky do jednej lajny. Ale v podstate tam tiež je otázkou, že ako je možné vôbec, že človek na tom sa stane závislý. Mnohým ľuďom to nejde do hlavy, napriek tomu to tam je. Tá závislosť, totiž to ten človek pracuje s vlastnými látkami, ktoré má v mozgu, ktoré vytvárajú vzrušenie, povedzme to vzrušenie z hry, ten zisk, ktorý príde, alebo ktorý jedinec očakáva, tak to tam má to je ten prvok, na ktorý môže byť, od ktorého môže byť závislý. Moja otázka skôr smerovala asi k tomu, že či môžeme povedať, že nejaké typy hier sú viac rizikové pre toho patologického hráča ako iné. Či môžeme povedať, že výherné automaty sú viac rizikové ako strávkovanie. Myslíte hracie automaty? Áno, hracie automaty. Nemám tú skúsenosť, že by sa to nejak líšilo. Napríklad máme hráča počítačových hier, najmä tomu. To už nepatrí do toho hazardu, ale napriek tomu jeho vlastný svet, vzťahy, to môže o mnoho viac zničiť ako človeka, ktorý hrá tých ovocníčkov, povedzme. To je taká citlivá pôda, závisí to od jedinca. To sú individuálne črty rozhodujú a nemyslím si, že sa to dá rozdeliť do nejakých klastrov alebo nejakých skupín, že títo sú viac rizikoví a títo menej. Aspoň ja osobne nemám tú skúsenosť. A ja sa ospravedlňujem, že ešte teda dám priestor kolegovi. Vy ste, pán Danielis hovoril o tom, že ľudia hrajú pre zábavu. Vy poznáte príbehy tých ľudí, ktorí sa liečia a naozaj začínajú hrať pre zábavu alebo hrajú pre vidinu zisku? To je zaujímavá otázka, vzhľadom na tú motiváciu, ako už o nej tu bola reč. Motivácia možno je kľúčom k mnohým fenoménom ohľadom hrania, ale napokon nie je až tak rozhodujúca. Lebo nám pomôže zistiť, aká je línia vývoja tej závislosti, ale v istom bode to sa začne naplňať ten osud hráča, ktorý je už spoločný všetkým. A to je práve to. Zoberte si, opäť modelujme situáciu alkoholika, tak prečo človek začína piť? Niekto cíti úľavu od stresu, niekomu to chutí, niekto chce skúšať niečo nové, niekto zažije potom príjemné stavy, má zväčšené sebavedomie, spoločenské správanie a tak ďalej. Sú rôzne motívy, prečo človek začína s hraním, mnohokrát to je náhodná skúsenosť, musím tak povedať, že človek ani nechcel ísť do herne, ale ho tam priviezli kamaráti a tak ďalej. Potom je tam aj spomenutá vidina zisku a snaha zarobiť si nejaký peniaz, alebo tá ilúzia, že touto činnosťou sa dá niečo zarobiť, pretože v skutočnosti to tak moc nefunguje a videl som jedného patologického hráča, ktorý bol v pluse, jedného jediného. Pán Danielis, ja by som sa opýtal, že vlastne cieľom každého podnikania je vytváranie nejakého zisku. Bavili sme sa tu o herných a výherných automatoch a teda aj pán Patárák vravel, že väčšinou to nie sú výherné automaty, lebo jediný na tom vyhráva, že je ten prevádzkovateľ. Tak je to tak? Bolo tu povedaných mnoho zaujímavých vecí. Ja by som možno začal trošku od konca. Na trhu dnes dominantným typom zariadení sú tzv. Videohry, ktoré sa líšia od tých starších, ako sme to nazvali banditov, v jednej zásadnej veci. To zlosovanie,
Funguje to stále? To zlosovanie v prípade videohry neprebieha v skutočnosti v tom stroji, ale prebieha na centrálnom serveri. Ten centrálny server je prepojený s databázami ministerstva financií, s finančnou správou a funguje ako náhodný generátor čísel. Keď meriame výhernosť tých jednotlivých prístrojov, tak berieme do úvahy vzorku nejakých 50 000 hier a berieme do úvahy vklad do hry a vyplatené výhry. Priemer pri týchto videoherných zariadeniach je 92% výhernosti, ale v zmysle ponúknutej výhry. Pravda je taká, že nevždy si samozrejme ten hráč tú výhru vyberie a o tom je práve tá zábava a hra ďalej. Ale 92% je ponúknuteľnosť výhry. My sme sa ale dotkli ako celkom zaujímavých vecí, na ktoré by som rád reagoval. Samozrejme, tá moja analógia skôr smerovala k tomu, aby som porovnal závažnosť jednotlivých spoločenských problémov. Tu akokoľvek čísla si povieme, tak určite sa musíme zhodnúť v tom, že na Slovensku sa ďaleko viac pije, ako sa hrá. Opäť, ale nechceme zľahčovať. My sme participovali na zriadení linky pomoci pred 2 rokmi a ako som povedal, označili sme automaty štítkami. Po roku pán doktor Okruhlica z Centra pre liečbu drogových závislostí mal tlačovú konferenciu, kde odprezentoval výsledky tejto linky a zistili sme veľmi zaujímavú vec z nášho pohľadu, že skutočne ten štítok, ktorý je na tom automate, na ktorom je napísané máte problém, otestujte sa alebo zavolajte nám, tak ten záujem o tú linku ako dramaticky rastie. Čo berieme ako dobrú vec. Znamená to, že tí ľudia nejakým spôsobom, niektorí tú sebareflexiu majú a minimálne si tam vedia anonymne zavolať a spýtať sa, že či už sú patologickí hráči alebo iba majú ten pocit. Ale musím povedať, že súhlasím s pánom doktorom v jednej veci. To sú napríklad stávkovanie a typovanie, ktorých sa dotkol. To sú dnes veci, ktoré prebiehajú prevažne v online prostredí. Nie je tam možné skontrolovať návyk toho človeka tým, že sú to dosť veľké odvetvia. My nevieme vôbec odhadnúť, koľko ľudí má problém napríklad s týmto typom závislosti na typovaní. Paradoxne, môže som to zdať paradoxné, ale my si myslíme, že jediná prevádzka hráčska, kde je možné skontrolovať vek hráča alebo mať pod dohľadom vek hráča, či nehrá underage, jeho návyky a tak ďalej, je práve kamenná herňa, pretože tam je to aj dané zo zákona a je to naozaj najprísnejšie kontrolovaná prevádzka dnes. Obávame sa toho, k tomu sa ešte dostaneme, ale už vidíme ten trend aj dnes a množstvo ľudí prechádza na rôzne online hry. A to nie je len stávkovanie, ale sú to aj napríklad pokre, veľmi podobne funguje aj Forex, keď ľudia obchodujú so zahraničnými menami alebo komodity. To je jedno, ako princíp je ten istý, forma je iná. To sú skutočne miesta, kde nie je možné skontrolovať ani to nejak regulovať. Napríklad eBay alebo Amazon samotné sú registrované v daňových rajoch, čo je prípad mnohých týchto online kasín. Ja zase vás tak neslušne stopnem, ale to som mal naplánované ešte do tej druhej časti diskusie, že presne o tomto regulácii a podobne, že by sme sa pobavili. Že teraz ešte by som sa vrátil k tomu nejakému spoločenskému charakteru toho. Ja som sa pýtal na ten zisk kvôli tomu, že vlastne ako vy vnímate aj toho závislého hráča, alebo že cieľom podnikania je zisk a zrejme ten závislý hráč vám asi prinesie väčší zisk ako ten, ktorý... Nie je to pravda, ja som sa toho dotkol už v tom prvom príspevku. V skutočnosti ten závislý hráč možno jednorazovo prinesie väčšiu útratu ako tých 99% ostatných hráčov, ale v skutočnosti to nie je dobrý zákazník, pretože ad jedna samozrejme podnikáme za účelom zisku, tak ako všetky ostatné odvetvia. Na druhej strane nikomu nie je príjemné, keď váš zákazník skrátka vďaka vášmu podnikaniu sa dostane do ťažkej situácie, vďaka tomu aj napríklad, že má predispozíciu na závislosť. A tam potom samozrejme vznikajú nejaké ďalšie náklady, dostáva sa do rúk lekárov. Nie je to niečo, čo by nás tešilo, to si ťažko viem predstaviť, ako možno, že tá spoločenská predstava je taká o našom biznise, ale určite nikoho neteší, keď vidíte patologického hráča, ktorý sa prepadol cez tú sociálnu sieť, dostal sa do ťažkej situácie. To určite nie. Čiže pre nás je najvhodnejším hráčom taký, ktorý hrá s účelom, na ktorý sú tie zariadenia určené. To znamená na zábavu, neprehrá viac, ako si môže dovoliť a hrá dlhodobo a hrá zodpovedne. Ako to je náš optimálny zákazník. Takže hovoríte, že to je mýtus, že toho prevádzkovateľa, ktorý chce strať toho hráča. Môžem reálne povedať, že aj na pôde asociácií, aj tých firiem
ja s nimi hovorím denne, sa toto dosť zásadne rieši. Dokonca by ste boli prekvapení, tí ľudia v tých najväčších firmách, to sú regulárni manažéri, často ženy. Ženy sú teda oveľa empatickejšie ako my chlapi, takže ona tá spoločenská predstava, ja som preto rád, že konečne nejaká spoločenská diskusia o tomto biznise vzniká, pretože je to pre nás príležitosť aj ukázať možno trochu reálne kontúry toho biznisu, tak ako funguje. Ja som zaregistroval možno aj prečo je tá verejná mienka niekedy tak negatívne tomu naklonená, že na tých uliciach, kde vznikajú herne, tak následne potom tam vznikajú aj záložne, že častokrát záložne susedia s herňami a asi tie záložne tam vznikajú z nejakého dôvodu. Takže či naozaj v praxi, preto teraz robím takého diablovho advokáta, že prečo že naozaj to tak funguje, že tá etika zvíťazí a naozaj ten zodpovedný človek, ktorý je v tej prevádzke, tak vidí, že ten človek možno práve v záložni dal svoj posledný majetok a do tej herne utratí tie peniaze. Prvýkrát počujem túto súvislosť. Ak ešte teda sa môžem pýtať, že ako funguje tá samoregulácia, že tá etická? Prvýkrát v podstate počujem o nejakej takéto súvislosti so záložňami, určite sa na to pozriem, ale aj keď teda v živote som sa nestretol s tým, že by existovala nejaká súvislosť medzi, možno v Bystrici, rád sa o tom dozviem, dnes som sa bavil s viacerými prevádzkovateľmi aj tu v Bystrici, že či tu sú nejaké problémy s herňami. Ako funguje tá etická samoregulácia? Ono to funguje veľmi jednoducho. Existujú dve asociácie a to už sa dostávame k tej regulácii, ktoré mimochodom asi 3 mesiace dozadu, ešte predtým, ako začal napríklad v úvodzovkách cirkus v Bratislave, podpísali memorandum. A to memorandum obsahuje dve veci. Zakázali sme si reklamu na herne, to znamená, nemá tam byť napísané herňa, nemá to blikať, nemáme mať billboardy na herne a tak ďalej. Podpísali to všetci členovia asociácií, ten efekt je postupný, to už môžete vidieť. A na Slovensku, ak ešte niekde nejaké nápisy sú, tak je to preto, lebo možno ešte dobiehajú na iný tých plôch. Druhá vec, odhlasovali sme si, že nebudeme zvyšovať počet herní, že skôr sa bude znižovať. A k vašej otázke, samozrejme, existuje vnútorná smernica pre obidve asociácie, že treba tých ľudí sledovať, treba s nimi hovoriť a tak ďalej. A musím povedať, že samozrejme nemôžeme z vrchu sledovať všetky prevádzky niekde, neviem, v Svidníku a tak podobne, ale v každom prípade budeme určite radi a privítame, ak sa niekde, lebo vždy, všade, kde sa stretávajú ľudia, môže vzniknúť nejaký problém. Ak sa niekde nejaký problém vyskytne, je nutné ho hlásiť asociácii a vieme ho vyriešiť oveľa efektívnejšie, ako napríklad spustiť diskusiu o BZN-kách o nás bez nás, doteraz to bolo bežnou praxou. Máme množstvo príkladov z miest a obcí, kde sa vyskytli diskusie o našich prevádzkach. Často sme ustúpili, naozaj nie sme démoni, nepotrebujeme podnikať na miestach, kde to ľudia nechcú. Takže myslíme si, že ak sa nejaký problém vyskytne, budeme veľmi radi, uvítame, ak nám ho ohlásite. Vy ste to tak premostili celkom do tej druhej časti, že ohľadom tej regulácie, ale ešte predtým, ako sa posunieme teda k tej regulácii a možno k tomu, čo by to prinieslo a neprinieslo, tak by som dal priestor aj publiku, ak má niekto záujem položiť otázku alebo ho niečo zaujalo, alebo vyjadriť v nejakom rozumnom, krátkom čase svoj názor, tak nech sa páči. No, ak sa teda nikto nehlási, tak ja potom otvorím aj tú diskusiu o regulácii týmto. No, vlastne budeme aj o tom hovoriť. Takže diskusia o VZN-ku je v Banskej Bystrici otvorená. Ešte teda len sme na začiatku. Chcem povedať to, že keď sme hovorili o tom patologickom hráctve, ono je neviditeľné. Ja si myslím, že neexistujú nejaké relevantné štatistické údaje, ale sám viem, že v rodine alebo medzi svojimi blízkymi, medzi kamarátmi pozorujem teda nie patologických hráčov, ale ľudí, ktorí hrajú. A ten rozdiel medzi alkoholizmom a touto závislosťou je to, že je nelátková, čiže alkohol poškodzuje nejak telo, no a patologické hráctvo predovšetkým dušu, aj keď to má aj následky potom tie telesné. Mne sa z toho, čo je definované na Slovensku v zákone 171/2005 ako hazardná hra, povedzme, pre mňa je priateľné, sú charitatívne lotérie alebo lotérie, ktoré podporujú šport. Ostatné sú pre mňa také
sporné, teda, že či ide o hru, alebo naozaj, či ide o výherné, alebo hracie automaty, alebo nevýherné automaty. Je jasné, že tie závislosti momentálne sú okolo nás aj na mobiloch, na počítačoch, na nakupovanie, na všetko možnom, ako ten konzum ide. Preto o tom treba diskutovať, treba hovoriť o tom aj najmä mladým ľuďom, že čo hrozí. A ten alkoholizmus máme preskúmaný, ten máme definovaný, to je problém roky, stále nejakým spôsobom s tým bojujeme, ale toto je niečo nové, čo prišlo. A veľmi ťažko sa reguluje aj v obciach a mestách. Máme na to zlý nástroj, lebo zákon umožňuje teda iba tú maxi petíciu, 30% obyvateľov starších ako 18 rokov a v Banskej Bystrici zhruba 20 000 ľudí. A na základe tej petície až potom môže zastupiteľstvo prijať všeobecné záväzné nariadenie, ale o zákaze a musí zakázať všetky tie vymenované hry, teda hazardné hry, nie iba jedno z nich. Že zastupiteľstvo nemá regulačný nástroj v obci, účinný iba tento jeden zákaz a nie z vlastnej iniciatívy, ale z iniciatívy obyvateľov. No a potom, keď zakáže v svojom chotári, tak herne sa môže presťahovať do susedného a je to v tom istom. Takže my sme sa v Bystrici pokúsili iba o to, aby herne boli zatvorené v noci a aj z toho vznikol taký nejaký poplach, že obmedzujeme slobodu podnikania. Takže nejako budeme musieť v tej diskusii pokračovať a veci si vysvetliť a hľadať regulačný nástroj, ktorý si myslím, že nenájdeme u nás v Bystrici, ale musíme hľadať teda v Bratislave v Národnej rade a my sme sa pokúsili teda iba upraviť prevádzkovú dobu a toto sa nepodarilo. Možno, že tá otázka by bola na pána Danielisa, či si myslí, že by bol problém, keby teda herne boli zatvorené aspoň v noci. My teda vidíme, ja som to povedal, že Banská Bystrica je mestom rodiny, je hlavným mestom liečenia patologických hráčov, teda je tu pán doktor Nábielek, pán doktor Patarák a teda také známe pracovisko. A máme problém s tým, že nám vznikajú nové herne po uliciach, teda už na každej ulici je herňa a my nemáme ten nástroj na reguláciu. A vítam túto diskusiu v tom, že sami tí prevádzkovateľia herní chcú teda nejakým spôsobom podať ruku, regulovať to a že teda chcú o tom hovoriť a chcú poznať tie problémy, ktoré sú s tým spojené. Ale tie problémy si myslím, že nie sú len na tom našom pracovisku pri liečení tých patologických hráčov, sú najmä v rodinách. A myslím si, že na Slovensku existuje veľa hráčov, ktorí sa k tomu nepriznali alebo nechcú priznať a nepôjdu sa liečiť tak ako alkoholici, lebo ten alkohol s nimi zamáva viacej ako to patologické hráctvo. Patologické hráctvo zamáva s dušou, zamáva s majetkom tých ľudí a s tými rodinami, ale zatiaľ, a to je otázka na pána doktora, že či je aj ohrozenie života v týchto prípadoch, teda aký počet je tam, povedzme, zánisí života z tohto dôvodu a tak ďalej, tá odvrátená. Dobre, padli tu dve otázky. Jedna na pána Danielisa, že či pre prevádzkovateľov bol problém obmedziť tú prevádzkovú dobu, že aspoň na noc. A druhá na pána Pataráka, že či teda je tam aj nejaké ohrozenie života. Ďakujem pekne za otázku. Treba si uvedomiť, prečo vlastne vznikla diskusia v Bystrici o obmedzení hodín tak, ako vznikla. Pretože obmedzenie otváracích hodín po 22.00, tak ako to bolo navrhované, sa fakticky rovná nejakej prohibícii z dôvodu toho, že vyše 85%, možno 90% hráčov prichádza po tejto hodine. Je to taký ich režim, oni radi majú anonymitu. Čiže takáto nejaká forma zákazu by prakticky priniesla rovnaký efekt ako celková prohibícia. To znamená, tí ľudia by asi vyhľadávali nejaké iné formy hrania, ktoré by neboli pod kontrolou. Ja som sa však chcel spýtať možno nejakou protiotázkou, že z akého dôvodu vznikol, či už u vás alebo u nás v Dúbravke, dojem, že regulácia obmedzením otváracích hodín ako rieši nejaký problém, alebo z akého dôvodu dochádza k rušeniu nočného kľudu,
alebo máte pocit, že tam prichádza k nejakým incidentom. Ja som sa dnes stretol mimochodom naozaj s viacerými prevádzkovateľmi, celkom jasne som sa ich pýtal, máte nejaké časté výjazdy polície, alebo prichádza tam k nejakým incidentom. Všade som dostal odpoveď nie. Verím tomu, že hovorili pravdu všetci títo prevádzkovateľe. Čiže treba sa zamyslieť nad tým, že či náhodou nie je lepšie viesť tú diskusiu iným spôsobom. Ja viem, že tu bola treba diskusia o tom, že či má byť herňa alebo nemá v blízkosti škôl a tak ďalej. Asi pocitovo nemá, na druhej strane dieťa sa do tej herne nedostane, navyše keď teraz platí memorandum, nebude označená, tak si v podstate nemusí zaregistrovať, ale my si nebránime diskusii o takejto forme regulácie. Naša pointa je tá, že tento spôsob obmedzenia otváracích hodín v skutočnosti nerieši problém, o ktorom si nie sme istí, či vôbec existuje. No, ja by som povedal tomu, mám pocit, že možno som to nie dobre zdôraznil, ale tých hráčov je niekoľkonásobne viac, ako sa skutočne zachytí, alebo ako si oni sú schopní sa nejak identifikovať, alebo rodinne identifikovať dokonca. Bohužiaľ, nemôžem teraz na vás vytiahnuť nejaké číslo konkrétne, ale zo skúsenosti lekára to je problematika, ktorá obzvlášť senzitizuje, lebo keď človek vidí tie osudy, alebo to, ako to rozvracia, povedzme, rodinu, vzťahy, vidieť proste na tej skupinovej psychoterapii pláč tých príbuzných a tak ďalej. A je to proste téma, ktorá si jednak zasluhuje diskusiu a jednak aj riešenia, ako veľmi konkrétne riešenia. Som veľmi rád, že sa otvorilo pracovisko na liečbu patologického hráctva, teda celkovo aj nelátkovej závislosti, alebo znovu otvorilo, ale to je len taká koncovka, si myslím. Skutočne si to myslím, aj keď som tomu veľmi rád, som teraz aj stále v takom nadšení, že máme to pracovisko späť, bolo zrušené v roku 2011. Patologické hráčstvo je závažná diagnóza. Ako väčšina duševných porúch je aj potenciálne smrteľná. Je tam smerovala konkrétna otázka. Keď si teraz lovím v pamäti, tak Karel Nešpor z Prahy, ten si viedol nejaké také epidemiologické dáta, alebo stále vedie. A on uvádza vo svojom súbore pacientov z Českej republiky, že tretina z nich sa pokúsila vziať si život. Nevieme presne, koľko z nich si život ozaj zoberie, pretože to už nespadá pod kompetenciu psychiatra, ale tretina je veľké číslo. Asi toľko teraz k tomu by som povedal. Krátkosti doplním. Možno nejaké 3 bezprostredné opatrenia, ktoré pripravujeme. Je v príprave mobilná aplikácia na nejaké online testovanie toho, či ste závislí. A čo skoro bude predstavená verejnosti, takisto budeme prehodnocovať opäť fungovanie linky, aký má efekt a vznikne taktiež špecializovaná web stránka so spoluprácou aj s odborníkmi na riešenie tejto problematiky, ktorá opäť bude predstavená verejnosti aj s informačnou kampaňou. Ešte sa možno vrátim k veľmi krátkou poznámkou k tomu obmedzovaniu otváracích hodín. Nám by to prišlo fér iba v prípade, ak by sa obmedzili otváracie hodiny aj po hostinstve vo všetkých ostatných zariadení. Mňa zaujalo to, čo ste povedali, že vlastne by ste prišli, že väčšina tých zákazníkov má práve, že chodí v noci a že má radu anonymitu. Nie je to prejavom nejakej výchylky, že nemá, že prečo akurát v noci? To je trošku také asociálne správanie. Je to prejavom predovšetkým spoločenskej atmosféry, ktorá na Slovensku je od roku pomaly 89. Hej. Napríklad, keď sa človek pozrie do Las Vegas, do Atlantic City alebo do Macá, kde hranie má úplne iný kultúrny kontext, tak samozrejme to tak nie je. Sedia tam dôchodci pri tých banditoch, hádžu si tam 50 centovky a sú v pohode. Ale ono je to skôr dôsledok toho, že naozaj tí ľudia sa môžu cítiť ostrakizovaní, ak majú tento koníček z dôvodu toho, že tá spoločnosť skrátka nereflektuje na to a berie to ako čosi mýtické, démonické, nevedia úplne dobre o tom. Skrátka nemá to dobrý imidž. A toto je ten primárny dôvod z nášho pohľadu.
Mňa napadla ďalšia otázka potom na vás, že je väčšia rizikovosť v tej anonymite, alebo môže to riziko sa znižuje v prípade, že ten hráč hrá nejakou skupinou, čo ja viem, že si zahrá poker medzi 12 ďalšími hráčmi alebo tak. Ďakujem. No, to je veľmi konkrétna otázka. Ja by som najprv sa dotkol toho samotného kultúrneho kontextu. Do istej miery to, myslím si, že môže byť tak. Skutočne hranie u nás je relatívnou novinkou, takisto ako drogová scéna na druhej strane. A to, že je niečo novinkou, zase neznamená, že to je dobré a tak ďalej. Hej. Preto to prirovnanie s drogovou scénou. A napriek tomu hra istý kultúrny kontext môže mať. Ako nebránim sa tomu a sú jedinci teda, ktorí skutočne hrajú, pretože ich to zabáva, ako ste teda spomínali hneď v úvode. Napriek tomu to je zábava, alebo tá činnosť hry je, nechcem povedať, že autistická, ale obmedzená na jedinca väčšinou. Človek a automat, človek, počítač. Že nie je to nejaká nemá spoločenský rozmer a možno toto je také, že keď si niekto vypije, tak si vypije s niekým, je tam nejaký ten spoločenský aspekt. A v tomto to tak nebýva. Možno tomu vďačia hráči aj za taký ten taký obskúrny aspekt, hej, také podozrievanie, že čo to sú, prídu do herne, potom sa vytratia a tak ďalej. Možno to s tým súvisí. Čo sa týka rizikovosti hrania, ste sa pýtali, že či v noci je to rizikovejšie, alebo... Skôr ten spoločenský aspekt, že či to, že niekto hrá pri stole s ďalšími 6 hráčmi, že či je to menej rizikové, ako keď si sadne za automat niekde v tmavej herni a tam je iba ona automat. Myslím, že v spoločenskom kontexte je väčší aspekt kontroly. Hej, že keď sa niečo zle deje, človek neblázni, končí, hej, že tam môže niekto vstúpiť negatívnou spätnou väzbou. Takisto ako keď to máme pri tých pianov. I keď u pianov sa to malo kedy stáva, hej, ale sú také zásahy, hej, že už máš dosť a tak ďalej. Hej, čiže možno to by znižovalo to riziko. Ďakujem. Ak sú ešte nejaké otázky, mám. Ďakujem. Ja by som sa opýtal, či vidíme nejakú väzbu medzi závislosťou na alkohole a závislosťou na patologickom hraní. Či tieto dve veci sa nejako ovplyvňujú. Ďakujem. No, my hovoríme psychiatri, že to je komorbidita, teda výskyt minimálne dvoch duševných porúch, súčasný výskyt, alebo duálna diagnóza. No, stáva sa to veľmi často. Sú dokonca typy hráčov, ktorí idú do herne a navštívujú herňu, prípadne hrajú práve pod vplyvom nejakej psychoaktívnej látky, najčastejšie to je alkohol. Na oddelení sme mnohých takýchto aj mali. Je často problém, ktorej tej závislosti sa prednostne venovať. Predsa len, aj keď sú tam teda spoločné nejaké aspekty liečby, alebo kontúry, tak pristupuje sa k tej liečbe odlišne, v istých tých detailoch. A v Banskej Bystrici na protihráčskom oddelení, alebo oddelení teda na liečbu nenalátkových závislostí sa venujeme nelátkovým závislostiam a mali by sme to oddeliť. Čiže často sa to stáva a ak zistíme teda, že dominantný problém je v hraní, tak ho liečíme, ak nie, tak potom ide na špecializované pracovisko pre látkové závislosti. Problém to ale jednoznačne je, pretože tie závislosti sa navzájom potenciujú a aj negatívne účinky na zdravie jedinca, či už duševné alebo telesné. Ten alkohol má teda somatické aspekty, ale tuto v tom diskusnom príspevku bolo, že hranie, teda nejaké tie duševné prežívanie zhoršuje, ale v skutočnosti tie výskumy ukazujú, že aj hranie má vplyv na mozgovú činnosť a nie nemalý. Z toho, čo o tom viem, tak môžem povedať, že mení mozog, keby sme to chceli ucelene a jednoducho povedať. A človek, ktorý to preformátujú sa niektoré štruktúry, ktoré zodpovedajú za
odmenujúce správanie, za motivačné správanie a takýto človek proste ako keby sa mu to tam preformátovalo. Používam terminológiu vyslovene nemedicínsku, ale predsa to tak použijem a už nikdy v živote nebude taký, alebo nemusí byť taký, aký bol predtým. Čo sa to týka napríklad vecí, ktoré vyhľadáva, o ktoré bude mať záujem a tak ďalej. Toto je pomerne nepreskúmaná problematika, ale má svoje neurobiologické odôvodnenie. Ďakujem pekne. Je tu otázok a otázok, takže ja to nechám kľudne voľne plynúť. Dobrý deň. Ja sa chcem opýtať, že či máte poznatky, že v krajinách, kde došlo k absolútnemu zákazu herní a týchto teda hazardných hier na automatoch, že či sú poznatky o tom, že či aj to patologické hráčstvo zmizlo, alebo proste tí hráči zrazu neboli vyliečení, štatistika ostala na nule. Nejaké takéto konkrétnejšie. Pomaly prechádzame k tej regulácii, tak kľudne môžete odpovedať, neviem. Teda, či to vyriešilo ten problém, som sa chcela spýtať. Ďakujem pekne. Na toto tu máme celkom veľa dát, lebo som čakal, že tá diskusia sa k tomuto otočí. My dokonca vidíme aj v blízkych krajinách, v niektorých mestách, napríklad Brno, Praha, Viedeň, boli epizódky prohibícia, veľmi jasne vidíme, bez toho, aby som potreboval niekoho strašiť, že to sa reálne stalo. V prvom rade prohibícia historicky, či už sa pozrieme do USA alebo na iné prípady z dávnejšej minulosti, nevyriešila nikdy problémy závislosti. Už je to lepšie? Skôr naopak, efekt prohibície je vždy rovnaký, či už je to prohibícia alkoholu, hrania alebo čohokoľvek. Vznikne masívny čierny trh, ktorý v podstate ako keby formálne neexistuje. Z toho dôvodu všetci závislí alebo patologickí hráči alebo inak postihnutí ľudia sa nejakým spôsobom v tom systéme roztopia bez toho, aby sme boli schopní ich identifikovať, merať ich počet, merať presne tie trendy, o ktorých hovoríte. Ak dovolíte možno niekoľko faktov, ktoré som si zozbieral z nejakých bezprostredných prípadov prohibície v našom okolí. Praha, vyše 110 nelegálnych herní aktuálne, vyše 1000 nelegálnych strojov. Tie stroje potom už získavajú rôzne také finty, že keď príde policajná kontrola, tak existuje spínač, že ten človek to vypne, všetky sa vymaže sa im pamäť, čiže akoby ani nikdy neboli používané. Ďalej Brno, 1200 nelegálnych strojov, rastie to o 300 až 500 mesačne. Samozrejme nikto z toho nevidí ani korunu dane. Potom napríklad Grécko je zaujímavé. Grécko malo 7 rokov prohibíciu hrania, teraz samozrejme v kontexte toho, čo sa deje, tak hľadá príjmy všetky do rozpočtu, ktoré vie, takže zlegalizovalo spätne hranie. No medzičasom za tých 7 rokov tam vzniklo až 120 000 nelegálnych čiernych automatov a spoločnosti, ktoré teraz dnes majú už oficiálne legálne licencie od vlády na prevádzkovanie, jednoducho nevedia do toho čierneho trhu preniknúť, pretože ten tak strašne drží si tú svoju pozíciu, že už to nevedia akoby spätne získať späť. Rakúsko 25 000 nelegálnych strojov za 2 roky, až teraz minulý rok prišlo k spätnej legalizácii v 6 z 9 spolkových republik, Poľsko 40 000. Myslím si, že na tom sa zhodneme asi všetci, že prohibícia, o ktorej snahu dnes vidíme aj v Bratislave nejaké aktivity, je najhorším možným riešením. Ak sa bavíme aj teda nielen o ekonomickej stránke veci, ale aj o riešení, evidovaní a pomoc závislým ľuďom. V podstate to bolo myslené tak, že či to vyrieši ten problém, čo znamená... Vôbec nie, skôr ho zhorší a popri tomto probléme ešte paralelne vznikne aj kriminálna scéna, ktorá bude fungovať v uliciach miest, kde bude prohibícia. Myslím, že túto stránku ste dobre vysvetlili, ale to bola asi aj otázka z časti na pána doktora, že teda či z vášho lekárskeho hľadiska si myslíte, že by to pomohlo tej situácii a teda zákaz hazardu by spôsobil zníženie počtu patologických hráčov. Aký je váš názor? No toto je práve ten spoločenský fókus témy. Že preto sa tu asi bavíme o tom, že ako spoločensky zakročiť, alebo signalizovať, teda, že s tými herňami, dajme tomu, nie je niečo v poriadku, že tak rastú a tak ďalej. Príklad hovorím, aby ste sa neurazili. Z pohľadu medicíny, vysvetlil som tú líniu vývoja hráctva,
expozícia hrou je kľúčovým prvkom v genéze závislosti. To znamená, keby nebola expozícia hazardnou hrou, nebude závislosť. Ja si myslím, teraz možno budem aj troška osobný a možno teda aj zo skúseností, ktoré som nazbieral, myslím si, že reštrikcia hazardného hrania je dobrou vecou. Alebo obmedzenie. Nie som si istý s tým zákazom. Sú aj teda štatistické údaje, o ktorých teda viem, že to rozvíril ten čierny trh. Otázka je teda, že v tom čiernom trhu zrejme spotrebiteľ bude patologický hráč. Aspoň v určitej proporcii. Že to nebudú len ľudia, ktorí hrajú pre zábavu. Čiže zrejme to problém nerieši. Podstata toho celého ale je, a to je vec, ktorá sa pretriasa napríklad v súvislosti s marihuanou, či legalizovať, dekriminalizovať a podobne, je to signál. Ak teda my povieme, že hazardné hry sa obmedzia alebo zakážu, z toho a z toho dôvodu, napríklad zdravotnícke, medicínske štatistiky sa nejaké k tomu pridajú, tak potom to bude signál pre verejnosť, aj osvetový, to je dôležitý osvetový rozmer, ktorá mimochodom v tomto poli chýba veľmi u nás, že je tu isté zdravotné riziko. Že práve tento priemysel môže viesť k závislosti. Lenže, a tu sú potom tie ďalšie spoločenské aspekty, a to asymetria, že prevádzkovateľia automatov, teda herní, budú argumentovať tým, že prečo sa to nespraví s krčmami, prečo sa neobmedzí predaj alebo konzumácia alkoholických nápojov a tak ďalej. Čiže tu máme potom ten kultúrny kontext, o ktorom sme sa tiež bavili. Povedzme, u nás alkohol a cigarety majú spoločenskú akceptáciu takmer plnú. Nejdeš na cigaretku a tak ďalej, hej. Nikto nepovie, nejdeš si zahrať. Čiže to je problém, že to negatívne fluidum, ktoré ovplyvňuje herný priemysel, v úvahách tohto typu zohráva značnú rolu, si myslím. Úplne ten problém sa nedá eradikovať. Najmä v súčasnej dobe, keď to hranie si nájde cestu, i keby teda všetky kamenné herne sa zavreli, tak online je kvitnúť. A tam sú tiež proste zisky, tam tiež sú nejaké stávky a podobne a ten vplyv na zdravie je takmer rovnaký. Čiže k eradikácii, ak by som sa mal stručne vyjadriť, problému s patologickým hráčstvom nedôjde. Ešte chvíľku. Ja by som možno iba takú doplňujúcu otázku dal, že určite poznáte príklady aj iných krajín, kde došlo k tomu, nejakému obmedzeniu alebo zákazu a tam boli aké skúsenosti. V podstate vystihol kolega spoludiskutér. Neviem, ale a to je ten zaujímavý aspekt, práve aj tam smerovala otázka. Neviem, ako to je so zdravotníckymi štatistikami, na tie som sa nepozeral a práve tuto by sa nám to bodlo. Ja som mal presne na mysli, lebo myslím, že o tom čiernom trhu asi nikto nepochybuje. Ale nech sa páči. Samozrejme, tieto štatistiky by boli veľmi zaujímavé, ale čo je dôležité povedať pri vzniku čiernom trhu, k čiernemu hraniu má prístup každý. A k legálnemu hraniu majú napríklad na Slovensku prístup iba osoby staršie ako 18 rokov a toto naozaj garantujem, že je dodržiavané, takže tam podľa mňa rastie aj tá pravdepodobnosť zvýšeného patologického hráčstva. Čím viac ľudí má prístup k tej čiernej herne a neobmedzený prístup, podotýkam, tak tým viac ich asi bude závislých. V jednej veci sa ale s pánom doktorom asi trošku názorovo rozchádzame. My ako v podstate najmenší segment biznisu tejto spotreby typu alkohol, nikotín, dobre, zaraďme si tam aj hranie, nemôžeme súhlasiť s argumentáciou vedenou v línii nejakej sociálnej akceptácie. Hej. To, že sa tu sociálne akceptuje alkohol a jeho nadmerná spotreba alebo fajčenie, nám ako nedáva dôvod, alebo z nášho pohľadu nevidíme dôvod na prohibíciu nášho priemyslu. Súhlasím na druhej strane s tým, čo pán doktor povedal, že regulácia určite je cesta a tá regulácia má plynúť z nejakého dialogu. V každom prípade tých dôkazov, čo všetko môže prohibícia spôsobiť. A teraz už je možno naozaj na mieste hovoriť o obrovských ekonomických škodách, bez toho, aby sa dostavil nejaký efekt. Takže to skutočne nedáva zmysel. A nevidíme dôvod, prečo na Slovensku by mal byť iný vývoj po prípadnej prohibícii, ako bol
v krajinách, ktorými sme obklopení. Ešte k tým štatistikám. Bolo tu viackrát povedané, že počet herní rastie. Nie je to pravda. Počet herní klesá. Ako som aj spomínal, podpísali sme memorandum, kde sme absolútne zastavili rast akýchkoľvek nových prevádzok. Skôr naopak, niektoré budú zatvárané, to budú tie, ktoré sú nerentabilné a nejakým spôsobom prirodzene zaniknú. A v roku 2009 to bol vrcholný rok, vtedy bolo najviac automatov na Slovensku, bolo ich vyše 29 000, dnes ich evidujeme 22 000. A čo sa týka hustoty počtu strojov na 1000 obyvateľov, tá je dnes asi 3,2. Pre porovnanie napríklad Česká republika ich má 6,8, takže sme menej ako poloviční. A najviac na svete automatov na 1000 osôb má Austrália, paradoxne. Chcel som reagovať, ja som neargumentoval tým, že teda to, že máme negatívny pohľad na hranie, oprávňuje k prohibícii. Iba som vysvetľoval, že tie dôvody, prečo sa o tom bavíme v súvislosti s hraním, ale nie povedzme s alkoholom. Ten dôvod je v sociálnej akceptácii, ten kontext je kultúrny. Som bol prednedávnom v jednej rozhlasovej diskusii s jedným politikom, nebudem ho menovať, a presne túto otázku som mu položil priamo, že teda pán... Jeho môžete menovať. Pán Lipšic, teda, že aký je rozdiel medzi tým alkoholizmom, ktorý zabíja ľudí, alebo treba s tým fajčením a drogami, ktoré zabíjajú ľudí a našim priemyslom. Dostal som odpoveď, že veď tu sa pilo vždy, to je tradícia. Čo na toto povedať? Ťažko reagovať, tak povedal som, viete, no prvá zmienka o hracích kockách je 6000 rokov stará, to je tiež tradícia. Ako tam si myslím, že už priestor na nejaké rozumné argumentovanie asi nie je. Argumentom môže byť, že ľudia nemusia chodiť do krčiem a prevádzky krčmy nemajú najväčšie zisky po 10. hodine, nie? Takisto môžete sa stať závislým na tom, že hráte doma s manželkou kanastu o zápalky. Podľa definície tej závislosti. Mali ste na mysli to, že ľudia môžu piť aj doma? Skôr som mal na mysli tú anonymitu, ktorú sme spomínali predtým, že vy ste spomínali, že hráči majú radi anonymitu kvôli tomu, že to nie je u nás až tak sociálne možno akceptované ako niekde v Las Vegas alebo podobne. A o tom sa asi bavíme. Ale takú istú anonymitu majú radi napríklad aj už alkoholici v pokročilom štádiu, ktorí, ja si myslím, že pitie doma o samote je už jedno z tých vážnejších štádií, ak sa nemýlim. Takže tam už tí ľudia si taktiež uvedomujú, že asi by ich to okolie odsúdilo za takéto chovanie. Ale teraz nehovorím, že všetci ľudia, ktorí hrajú v herni, sú gambleri, je ich naozaj menšina, ale je to taký fenomén tých hráčov, že neradi sú videní v tej herni pri tej zábave, pretože skrátka sused v malom meste alebo v obci, skrátka, poznáte. Zrazu sa o nich začne šíriť, že sú gambleri, a toto je ten ich primárny strach, by som povedal, prečo sa neradi priznávajú aj zdraví hráči, ktorí nie sú patologickí k tomu, že si občas zahrajú. My sme vlastne už celkom do hĺbky rozvinuli ten problém regulácie, povedali sme si nejaké negatíva, ktoré by to prinieslo. Neviem, našli sme vôbec nejaké pozitíva regulácie, našli sme nejaké, ale potom sme prišli k prohibície, že prišli sme k tomu, že asi tí hráči tak či tak by sa ochýlili k nejakému online prostrediu, alebo čomu. Pán Viktor, pán Tatar, ako to vidíte, to online hranie? Fakt by v prípade zákazu kamenných herní a vytlačeniu hazardu z ulice, tak by sa tí ľudia zavreli doma a hrali by online? Tak to je... viete, no, človek to musí vidieť v svetle takto, ale poviem, ako to ja vidím. Aj v svetle medicínskom, a teda akákoľvek regulácia alebo obmedzenie hazardu, myslím si, že pozitívne v tom, že dáva signál, že je nebezpečný. A z môjho pohľadu je nebezpečný. A z pohľadu tých pacientov, ktorí sa u nás liečia, a obzvlášť tí, ktorí sa neliečia. Čiže jedna rovina je rovina toho signálu a ja presadzujem tú líniu, že obmedzenie hazardu je dobré. Keby sme zamedzili hráčovi v hraní, tak hrať nebude. To je jasná myšlienková línia, to je nejaký myšlienkový experiment. Skutočnosť je bohužiaľ zložitejšia, komplexnejšia. Spoludiskutér to teda načrtol, čo sa všetko potom deje. A iste, viete, závislosť je mocná vec a človek, ktorý s ňou nechce pohnúť, tak pre neho to, že nemá zrazu podnet, alebo dostupný podnet, znamená, že si ho asi nejak zoženie. A veľké percento z tých jedincov, ktorí by teda nemali možnosť hrať, tak by si niečo našli.
ak nehovoríme o väčšine. Ale to je ťažko povedať, to je hypotéza. Môžete vy sa idete spýtať asi na tie online hry, však? Typujem. Okay. Ja som sa chcel opýtať, že keď sa bavíme teda o tej regulácii, či si viete predstaviť niečo, ako sa stalo vo Viedni, že zakázali v podstate menšie herne s 2-3 automatmi a nechali iba tie väčšie kasína, alebo vychádzali teda z toho predpokladu, že do toho kasína už príde človek možno s nejakým postavením alebo niekto taký hotelový host alebo kto a v podstate sa snažili potlačiť tie menšie herne. Že sme sa bavili, že tam už potom aj tá spojitosť možno s takým alkoholom alebo susedia s krčmami alebo podobne. Že, a v tej súvislosti ma aj napadla otázka, že vlastne vy zastupujete prevádzkovateľov v zmysle prevádzok alebo tých výrobcov automatov? OK. Samozrejme, toto, čo vy hovoríte, sa už deje. Napríklad v Bratislave to môžeme vidieť, že existuje trend, pretože dnešný zákon je nastavený tak, že v krčme môžu byť maximálne 2 stroje. A v herni musí byť minimálne 5 strojov. To definuje herňu, okrem teda nejakých stavebných úprav a tak ďalej. No a práve trendom je presun tých strojov z tých krčiem do špecializovaných prevádzok, teda do herní. My to berieme pozitívne, len pretože práve tá herňa je, to môžem bez preháňania povedať, že to dneska na Slovensku je najkontrolovanejší typ prevádzky. Popripájane na daňové riaditeľstvo, finančnú správu, tak ako som hovoril. Čiže práve preto to aj možno ľudia môžu mať zdanlivý pocit, že počet herní akoby rastie, ale nie je to pravda, ono je to iba o preskupovaní tých strojov, ktoré sa sústredujú v týchto bezpečnejších prevádzkach. A čo sa týka tých online hier, ktorých ste sa dotkli, k tomu by som rád povedal ešte jednu vec. Ak niekto tvrdí, že sa online hazard dá kontrolovať alebo regulovať, tak nie je to pravda. Prax je taká, že tieto stránky, pokrové alebo iné sú väčšinou registrované v daňových rajoch, pretože samozrejme ich prevádzkovateľe optimalizujú. To znamená, tie peniaze utekajú do zahraničia nevedno kam, sú na nejakých cyperských doménach, iných nejaké holandské Antily a tak ďalej. A neviete ani transparentne, kto je vlastník a neviete v prvom rade skontrolovať tých hráčov, koľko má rokov. Napríklad v Rakúsku Die Presse robila 2 roky dozadu jeden výskum o skúsenostiach školákov s online hrami a ten dopadol šokujúco. Každý druhý školák mal skúsenosť, že z rodičovskej kreditky prehral sumu 20 €. Ak niekto tvrdí, že sa to dá kontrolovať, nedá sa to. Ani Európska únia, ani USA nedokázali prinútiť eBay, Amazon alebo Google, aby stiahli svoje materské holdingové firmy z daňových rajov. Jediný, kto to dokázal vyriešiť nejakým spôsobom, bola Čína, ale to takým spôsobom, že zakázali internet a zavreli prístup k tým stránkam, čo samozrejme nie je vôbec mysliteľné v demokratickej spoločnosti. Pre nás to, čo sa stalo v Prahe, v Brne, to, čo počas prohibície sa dialo v Rakúsku a ostatných spomínaných štátoch, je veľkým mementom pre Bratislavu a iniciatívy, ktoré sa tam dejú dnes. My sa domnievame, že to, čo sa deje v Bratislave, slúži skôr na odvedenie pozornosti od naozaj vážnych problémov Bratislavy typu Štúrova, Starý most, integrovaná doprava, nestihnuté termíny, nepreplatenie eurofondov a tak ďalej. Pretože zatiaľ sme nepočuli žiadny nejaký reálny argument, že prečo si politici komunálni miestni myslia, že by to mal byť nejaký zásadný problém. Za 25 rokov na Slovensku sa podarilo na uliciach dosiahnuť režim, kedy máme bezpečné ulice, relatívne nemusíme sa báť chodiť von a existuje ešte jeden efekt možnej prohibície, ktorú v Bratislave miestni zástupcovia vehementne obhajujú. A to je to, že skrátka nielen vznik čierneho trhu, ale poďme sa pozrieť na to, že aj kto ten čierny trh prevádzkuje. Sú to samozrejme rôzne skupiny alebo podsvetie a s tým ide ruka v ruke ďalšia kriminalita. Ale za toto už budú zodpovední potom komunálni politici. Zatiaľ, čo za prevádzku herní dnes my transparentne sa k tomu hlásime, zodpovední sme my. Ďakujem. Chcete nejako reagovať? Myslím, že zodpovední za vznik čierneho trhu sú tí, ktorí čierny trh vytvárajú, nie politici. Možno sa vytvorí nejaký kontext k tomu, ale to by som do jedného vreca nehádzal. A tiež si myslím, že tá kriminalita, tá je s hráctvom, alebo s patologickým hráctvom, keby som bol presný, tak združená i tak. A to je ten problém. Lebo takmer všetci hráči, ktorých som mal na starosti na oddelení, tak boli aj kriminálne činy.
Môžem, ale toto je jedna z ďalších vecí, s ktorou sa často stretávame. Asi samozrejme pán doktor to vo svojej praxi vidí, že to môže fungovať takto u patologických hráčov. Ja som skôr mal na mysli inú vec. Samozrejme, rozhodnutím prohibície vždy vznikne čierny trh, a to je za to zodpovedné. Podstatné asi aj politici, aj tí mafiáni, ktorí ten čierny trh budú prevádzkovať. A mal som na mysli takú ako súvisiacu kriminalitu. Pretože keď niekto prevádzkuje napríklad trh s čiernymi automatmi, čo je nejaká skupina Albáncov, poviem príklad, tak je veľký predpoklad, že robia že páchajú aj inú kriminálnu trestnú činnosť, čo do zásadnej miery máme to mnohí v živej pamäti z Bratislavy v 90. rokoch, možno aj z Bystrice, čo sa tu dialo. To ide v ruke, takže skôr som hovoril o tom, že nielen pre hráčov, ale pre celkovo ľudí a obyvateľov ulic, kde takéto prevádzky vzniknú, asi tá bezpečnostná situácia sa ďaleko zníži a nebudú z toho určite šťastní. Budú sa pýtať, kto je za to zodpovedný. Ja mám otázku, a v súčasnosti neprevádzkujú Albánci takéto herne a tak? V súčasnosti je zhruba 30 firiem na Slovensku. Takto, na Slovensku neexistuje čierny trh s automatmi ani s herňami. Dneska fakticky neexistuje. Ak existuje, tak sa bavím možno o desiatke automatov niekde, neviem kde. A to je výsledok mnohonásobnej novelizácie zákona a nejakej ako dlhoročnej kultivácie toho priemyslu a dialogu štátu s tým priemyslom. Čiže nie, toto je skôr také úsmevné pre nás. Veľmi radi, ako sa s vami stretneme, môžete si nás pozrieť živých, že čo sú to za spoločnosti. Paradoxné je to, napríklad pred 2 rokmi najväčší dodávateľ automatov získal cenu Ministerstva hospodárstva za zodpovedné podnikanie. A o 2 týždne na to prišla novela zákona, ktorá chcela ako zásadným spôsobom skoro až zrušiť to odvetvie. Čiže cítime sa trošku ako taká popoluška, hoci napríklad len daňový príjem z toho priemyslu ročne je 150 miliónov eur a zamestnáva 14 000 ľudí priamo alebo nepriamo na celom Slovensku. Ale nejak sme si časom zvykli na to, že sme ostrakizovaní, že sa na nás ukazuje prstom. A väčšinou je to tým intenzívnejšie, čím viac sa blížia, či už komunálne alebo veľké voľby. Si myslím, že ešte je tu priestor na otázky, aj sa to celkom nakopilo, takže začneme tam vzadu a potom prídeme dopredu. Dobrý deň, ja by som sa možno reagovať na pár vašich vyjadrení, teda pána zastupcu herní. Jedna vec, čo ste teda hovorili, je tá, že keby sme teda urobili prohibíciu a zakázali herne, tak by sa stalo to, že sa tu zvýšila kriminalita a proste už nie mafia, aby to tu už ovládala, neviem čo všetko. Ja si myslím, že to nie je akoby prvé o to, je to o tom, že či spoločensky akceptujeme herne, to znamená, že schvaľujeme to, že sú v mestách, že sú vedľa našich obchodov, vedľa našich škôlok a tak ďalej, alebo ich považujeme za niečo, čo chceme dať bokom z našich miest. Môže otázka, to je taká otázka práva možno pre vás, že či by nebolo možno riešením vytvoriť také miesta, ako ste spomínali vy Las Vegas, že je to nejaké miesto, kde, vymyslím si, hej, to je iba taká teória, že pár miest na Slovensku, kde to bude dovolené a ľudia, že sa budú chcieť zabaviť, ako ste vyhovorili, tak tam raz že prídu tam, zabavia sa a potom odídu. Ale ťažko sa potom bude vytvárať nejaký patologický jav, pretože niekto nebude cestovať 100 km každý deň, aby si zahral, ale proste ťažko si vytvoriť nejaký vzťah. To je jedna otázka, to sa prosím neskôr odpovedať. A ja chcem ako to povedať, hej, že vieme, že tu je nejaký čierny trh, povedzme, že marihuany, drog a ďalších vecí. A teraz kvôli tomu, že to chceme mať pod kontrolou, tak to teraz legalizujeme, aby sme teraz akoby schválime to, len kvôli tomu, že to tu je. Hej, akoby, len toto nie je nejaký taký správny argument, to je jedna vec. A druhá vec, ktorá mi tak možno nesedela, ktorú ste hovorili ešte zo začiatku, že akoby vy ako vlastníci máte nejaký taký súcit a nejaký taký morálny pohľad na tých ľudí. Z jednej strany tomu môžem veriť, z druhej strany mi to príde také, že trocha tomu neverím a je to, čo ste vraveli, to, že keby politici budú môcť za to v Bratislave, keď sa tam zakážu herne. Ja si myslím, že ľudia akoby si zvolili tých politikov, ktorých zastupujú a oni, keď tí politici chcú to zakázať, tak proste mali by na tú možnosť, ale keby vláda Smeru, alebo už to spomenul pán Lichy vlastne Bratislavu, tak ako vieme, v roku 2011 bol schválený zákon o hazarde, ktorý hovoril o to, že práve títo poslanci, ktorých vy teraz keby očierňujete alebo hovoríte, že to je zlé, čo robia, tak mali možnosť komunálni poslanci rok, ktorý ten zákon, potom bol Smerom zrušený vďaka lobbingu a pravdepodobne vašich organizácií, tak mali možnosť poslanci akoby zakázať na území toho mesta
ale tým, že bez toho by nebola nejaká petícia 30%, a to sa mi zdalo také fér, pretože zástupcovia ľudí, ale keby tým, že prišla vláda Smeru a hneď medzi prvými zákonmi prišiel zákon, ktorý hneď, čo mám informácie na základe lobbingu vašich spoločností, herní, pretlačil to, aby muselo byť 30% podpisov ľudí, čo je po veľkých mestách ako Bratislava, Košice a v svojím spôsobom Banská Bystrica viac menej nemožné, pretože to je šialne veľké číslo. To znamená, že druhá otázka je tá, že či naozaj akoby vám ide o záujem ľudí, alebo to je naozaj čistý biznis, ktorý si chcete akoby čo najviac uchrániť od ľudí, aby vám to mohli zakázať a poslanci. A že či poslanci nemajú mať právo, ako zastupcovia ľudí, pretože to nie sú nejakí samozvaní vládcovia, ľudia si ich zvolili, aby ich zastupovali, majú mať právo, keď toto my nechceme, ako naši voliči to nechcú, zakázať na tomto mieste, na tomto území. Ďakujem. Ďakujem aj ja, asi poďme postupne. V prvom rade, takto, my z nášho pohľadu máme veľmi obmedzené možnosti na to, ako ovplyvniť vašu sociálnu akceptáciu alebo neakceptáciu jednotlivých vecí. V každom prípade môjim cieľom nebolo vás nejako strašiť tým, čo spôsobí prohibícia, možno to trošku emotívnejšie prežívate a ja som iba povedal fakty, to, čo sa stalo. Snažil som sa naozaj držať faktov zo zahraničia, aby práve som predišiel tomu, že tu vytváram nejakého démona. A tej druhej otázke si nie som istý, či som úplne porozumel. Otázka smerovala k tomu, že ak zlegalizujeme marihuanu a drogy, tak dovtedy sa... Prepáčte, môžete... Neviem, či to bola skôr to prvá otázka. Druhá otázka bola potom už v tom hlavne, že či nie je riešenie, keby vytvoriť pár miest na Slovensku, kde to bude legálne. A to je otázka možno pre obidvoch. Akože to nie je môj návrh, to je otázka. Neviem, či to je správne. Je to vo svete bežný model, ale toto sú skôr väčšinou kasína. To je trošku iná kategória podnikania než naše asociácie. Ale môžeme vidieť aj nedávny príklad zo Slovenska. To bol projekt Metropolis, nedaleko Bratislavy, čo bol naozaj obrovský projekt. Cieľom tam bolo vytvoriť kasíno, kde boli aj hracie stroje. Myslím, že investor tam mal zámer voziť tam turistov, teda hlavne z USA a z týchto trhov na nejaké pobyty a tak ďalej. Vtedy to padlo práve na tom, že konzervatívni politici skrátka to nepovolili. Myslím, že medzičasom padlo rozhodnutie, že to postavia v Maďarsku a v tejto chvíli neviem, v akom štádiu je ten projekt, ale ako je to vo svete bežný model. My sa k tomu nemáme nejakú veľkú ambíciu vyjadrovať, pretože je to kasíno, ale v každom prípade skončilo to práve na iniciatíve tých, ale áno, myslím si, že to boli primárne tie strany, ktoré ste spomínali dnes, ale na opačnej strane. Vy ste povedali, že neveríte tomu, že máme úprimný záujem, alebo teda úprimný súcit s ľuďmi, ktorí trpia patologickým hráčstvom. To znamená, že tvrdíte, že máme radosť z toho, keď niekto trpí patologickým hráčstvom? Tak je to biznis. Hej, my sme, to už som povedal na začiatku, my nikdy sme netvrdili, alebo nikdy sme nepopierali, že ten biznis neprináša tie neduhy, o ktorých tu hovoríme dnes celý večer. Skôr naopak, máme tie gule postaviť sa tomu a čeliť tomu a hovoriť o tom. Aj keď teda tvrdíme, že to nepatrí k najzávažnejším spoločenským problémom, naozaj venujeme zásadnú pozornosť riešeniu. Mimochodom, pán doktor spomínal, že je rád, že sa podarilo otvoriť novú lôžkovú časť, tak je to aj vďaka tomu, že sme sa o to pričinili nejakým dielom aj my. A taktiež sa tomu tešíme rovnako. Prejdem k ďalšej otázke. Aj dnes v zákone samozrejme existuje možnosť regulovať náš priemysel. Počas platnosti tej novely, ktorú ste spomínali, mimochodom veľmi málo obcí a samospráv využilo tú možnosť. Čiže ak by to bolo také... Trvalo to iba rok. Ako bolo to od 1.9.2011 až po... To viete asi lepšie ako ja sám, ako to bolo. Ja myslím, že tých obcí alebo miest, ktoré to využili, by sme spočítali na dvoch rukách možno. A lobbying našich organizácií, to asi k tomu sa veľmi ťažko vyjadriť, no to by ste sa museli asi spýtať na iných miestach, ale ja veľmi pochybujem, že by niekto chcel prelobovať takú novelu zákona z našej strany, ktorú vidíme v dnešnej podobe, pretože my si skôr myslíme, že mestá a obce majú všetky možnosti na našu reguláciu. Samozrejme, situácia je trošku iná v menších obciach a menších mestách, kde tých 30% nie je problém. Na druhej strane považujeme to za celkom fér, pretože regulatívny zákaz podľa nás môže vzniknúť vtedy, ak herne tvoria celospoločenský problém, ktorý je preukázateľný. Ak ho tvoria, tak ho asi aj ľudia tak vnímajú. Ak by sme znižovali kvórum, tak sa dostávame k diskusii o samotnej podstate demokracie, či náhodou vo väčšinovom demokratickom systéme
znižovať kvórum na úroveň možno preferencií niektorých konzervatívnych politických strán nie je nebezpečné a či to nemôže byť do budúcnosti v mnohých ďalších oblastiach ohrozujúce pre demokraciu, kedy poviem veľmi konkrétny príklad. Predstavte si konzervatívnu stranu, ktorá z princípu nemá rada náš priemysel. My nehovoríme, nemusia nás mať ľudia radi, ako to je taktiež demokratické. A vydá rozhodnutie, ktoré je čisto ideologické pre svojich starostov vo všetkých obciach, že tak OK, máme 10%, nejaký priemer, malo by sa vám podariť všetkým zakázať hazardný priemysel. Toto nám nepríde úplne fér, nie len kvôli tomu, že to je ideologické rozhodovanie, ale primárne aj kvôli tým tisícom ľuďom, ktorí by na takomto rozhodnutí taktiež prišli o prácu. A tých ľudí, prepáčte, si dovolím tvrdiť, je ďaleko viac, či už v Bystrici, alebo je to v Bratislave, ako ľudí, ktorí sa reálne liečia. Aj keď pripúšťam to, že asi ich je reálne viacej, ale stále. Ja doplnenie, ja študujem politológiu, tak to musím nejako politicky uceliť, že nie je pravda, že teraz starosta môže hneď to schváliť, vždy to musí schváliť mestské zastupiteľstvo. Áno. A tým, že mestské zastupiteľstvo to musí schváliť väčšinovo, to znamená aj ľudia to väčšinou schvália. Akože nie je možné, čo ste vy teraz akoby povedali, že 10% konzervatívnych politikov v nejakej obci to presadí. Musí presvedčiť 51% tých politikov a to pravdepodobne nebudú všetci, čo chodia do kostola každú nedeľu, ale budú to akoby podľa mňa zo všetkých sfér spoločnosti, to znamená, že akoby aj bez tých 30% je to stále demokratická vec a reprezentatívna. Aj bez toho, aby bola nejaká petícia, podľa môjho názoru. Ja sa potom pýtam, že aký má zmysel teda vynakladať peniaze na organizáciu petície, keď vo finále aj tak potrebujeme väčšinu mestského zastupiteľstva. Aký zmysel má tá petícia? No, ako to je jasný súhlas, že to je nezmysel a to akože ja naozaj, čo ja mám informácie, akože nechcem teraz obdivovať priamo vás alebo nejaké vaše organizácie, ale čo ja mám informácie, aj ten zákon bol tak napísaný, aby vyhovoval priamo keby herniam. Ako to nie je napísané tak, aby to ľahko mohli ľudia zakázať, práve naopak. To si myslím, že celkom zjednodušujete, aj keď chápem a poznám mechanizmus ako majiteľ PR agentúry, ako sa informácie šíria v spoločnosti. A skutočnosť je taká, že naozaj nedávno prebehli nejaké rokovania s ministerstvom financií a nám bolo veľmi dôrazne povedané, ani len neskúšajte podať žiadosť o nové licencie, pretože nič také nepodpíšeme. Takže v takomto režime sme a preto nemôže nikto tvrdiť, že počet herní rastie. Ani aj keby sme chceli skúšať zvyšovať počet herní, tak to skrátka nebude v tejto situácii možno. A myslím si, že lobbying asi vyzerá trochu inak ako takýto stav. Ďakujem za otázku. Môžeme posunúť mikrofón dopredu, do predných rád. Ďakujem. Ja možno nadviažem na kolegu. Ja sa domnievam, že zákon o hazarde v tom platnom znení, minimálne v tej časti, čo sa týka regulácie, je trošku papierovým tigrom, ale hovorím to z pozície teda jedného z banskobystrických mestských poslancov, ktorí aj čiastočne sú pod tlakom, oni však niečo robte a vieme, že zohnať petíciu 30% obyvateľov a potom teda pokúšať sa o nejaké VZN-ko, kde nejakou trojpičnou väčšinou daných poslancov sa niečo je efemérne. Preto aj pán Danielis nerozumiem tej ako keby také nervy Bratislavy, lebo ak som si niekde vygooglil zoznam obcí, ktoré to zarazili, či už tej prechodnej lehote teda, alebo potom pod nejakými, tak to sú malé obce, konzervatívne a tak a z môjho pohľadu laického pre váš biznis akože taký nepríjemná akože vlhká trenka. A to je taká akože poznámka počera, ale to hlavné, čo sa vás chcem oboch opýtať je, že z môjho pohľadu je to kultúrno-spoločenská vec, to, o čom tu hovoríme. Možno mňa osobne ruší to, jak sa hovorí, že keď zavraždíte jedného ste vrah, keď zavraždíte milión ste hrdina a vlastne v slope tu vlastne môžeme sa baviť, či 12 alebo koľko percent ľudí a to je tak ako keby v poriadku. Toto je možno taká nová vec, ale vnímam, že treba hľadať nejakú spoločenskú rovnováhu, nejakú spravodlivú rovnováhu medzi slobodou podnikania, ktorá je bez pochyby hodnota, to hovorím ako pravičiarsky, a niečím, že tento typ slobody aj niečo stojí, lebo tých psychiatrov a tých ľudí treba zaplatiť, aj my, ktorí nehráme. A nevravia, že to samotné, možno hovorí Milan, že má útok na duše, alebo už proste, že to je zlo. Hej? A minimálne pre tých ľudí, ktorí podľahnú tomuto typu závislosti. Mňa zaujíma, aby bol svet ideálny, že aký je ten cieľový stav z vášho pohľadu, pán Danielis, a z vášho pohľadu, pán Patarak, lebo keď sa ešte vrátim k vám, ako zástupcovi herní, že ja až tak celkom neverím, že vlastne štítky a všetko a dáme to, preskupíme to, že ste v dobrom zmysle slova podnikanie za účelom zisku, hej, čiže ešte raz, nás tu dokopy sedí 5,5, že čo je ten cieľový stav, kedy vy by ste boli spokojní, hej, a možno vy. A že či neviete nájsť medzi tým nejaké to ekvilibrium, nejakú tú rozumnú rovnováhu, lebo vlastne ja vás nechcem stavať do nejakých protipolov, ja to tak nevnímam, že vy sa tu mastíte akože z dvoch extrémnych situácií, ale
ten problém má nejakú brizanciu, nejaký konflikt, je tam a poďme skúsiť hľadať nejaký priesečník, nejakú... V prvom rade ešte k tej Bratislave krátku poznámku. Nás to vyrušuje z toho dôvodu, že možno, že po tých rokoch, kedy sme sa stali terčom útokov, teda najmä politikov, kde nepočúvame odborné argumenty, tak v prvom rade nám to prekáža z princípu. V druhom rade inak mimochodom niektoré mestské časti v Bratislave prijali BZN, kde obmedzili tie otváracie hodiny po 22. My tie právne analýzy, ktoré tu pán Bučko spomenul, máme, že ak by sme sa s nimi išli súdiť, tak by sme to určite vyhrali, ale nechceme sa súdiť a vyhlásili sme to a nebudeme sa súdiť a tým premostujem k vašej druhej otázke, že aký je ideálny stav. Ideálny stav je ten, že by mala naozaj fungovať dobrá komunikácia medzi samosprávami a našim priemyslom o regulácii. My sa nikdy nebudeme brániť rozumným diskusiám o tom, že kde tie herne majú byť. Myslíme si, že hustota herní napríklad v Bratislave už dosiahla svoj strop a sami to hovoríme. Kde by mali byť umiestnené, ako by mali byť regulované a kde ja vidím potenciál, teda popri tom, že sme si sami schválili memorandum, kde sme si zrušili rast a kde sme si zrušili reklamu, pretože sme si boli vedomi toho, že toto bol dosť zásadný faktor toho, čo ľudí iritovalo. Tak popri tom ja vidím priestor v dvoch oblastiach z našej strany. Jedna vec sú aktivity spoločenskej zodpovednosti a tie som spomínal, sú v procese dlhodobo pripravované a druhá vec, vidíme veľa priestoru v zlepšovaní komunikácie a koordinácie sa práve s ľuďmi, ktorí sa o závislých hráčov starajú na strane liečby. No, ja som hovoril o tej reštrikcii alebo regulácii, to sú také príbuzné slovičko, keď nie je totožné. Predstavujem si, že by sa zvýšila osveta na tomto poli. To si myslím, že z medicínskeho hľadiska je kľúčová vec. Jednak, viete, skúsenosť moja je, že z 5 hráčov, ktorí prídu za mnou do ambulancie, to sú tí neviditeľní, lebo nie sú odliečení, tak sa nejde liečiť ani jeden. Keby som už povedal, že 7, tak jeden. A z tých 5, možno 3 tušia, že to je ozaj diagnóza. Oni sa chcú iba poradiť, že ako by s tým mali naložiť, alebo niekto im poradil, že teda navštív psychiatra, on ti nejak s tým pomôže, alebo že sú nejakí gamblery. Netušia, že to je problém zdravia, alebo duševného zdravia. Čiže, a to sú pritom ľudia, ktorých sa to priamo týka. Veľká časť spoločnosti sa na toto celé okolo hazardnej hry pozerá ako na nejakú neresť, alebo niečo, čo súvisí s nerestným správaním, a nejaký morálny poklesok a tak ďalej. My aplikujeme čisto medicínsky model, samozrejme s mravnosťou to súvisí, alebo teda so spoločenskou zodpovednosťou minimálne. Že čo pán Danielis, to slovičko sa mi veľmi páči. Čiže prvá vec, osveta. Tak, aby aj tí hráči, čo vstupujú do herne, povedzme, vedeli, že patologické hráčstvo je diagnóza, aby to bolo na viditeľnom mieste všade, koho kontaktovať, tam sú tie nálepky, ako ste spomínali, povedzme, že by mohol byť aj nejaký výčet symptómov a v najbližšom okruhu nejaká organizácia alebo psychiatr, koho by mohli kontaktovať. To si myslím, že by zlepšilo tú koordináciu alebo teda sieť pomoci. V ďalšej rovine, možno aj v médiách nejaký priestor vytvoriť hraniu, respektíve patologickému hráčstvu ako diagnóze. A ďalšia vec je regulácia hrania samotného, tak ako to máme s alkoholom. Tiež napríklad nemôžu predať alkohol ľuďom pod 18 rokov. Takisto možno nejaký vstup do herne obmedziť vekovo, nemusí to byť 18 rovno. Rozhodovacie schopnosti, riskantné správanie, to je niečo, čo súvisí možno s mladíckým vekom do tej 25-ky, to nehovorím, že by mala byť tá hranica, ale možno to posunúť nejak vyššie. A toto sú také tie hlavné méty, proste, aby sa o tej diagnóze vedelo, aby sa vedelo, že to je skutočná závislosť, nielen taká vymyslená, alebo že to zase prichádza zo západu, lebo aj s takými postojmi sa stretávam. A aby sa to bralo ako vážna vec. Čo sa týka tej regulácie, všetko by to malo byť podriadené tomu, upozorniť, že skutočne hazardná hra je nebezpečná záležitosť z pohľadu zdravia. Ďakujem pekne. Možno iba zhrniem nejaké najbližšie aktivity, čo sa týka informovanosti hráčov o potenciálnych rizikách. Chystáme komunikačnú kampaň práve o zodpovednom hraní. Najskôr prebehne v online priestore, neskôr možno aj v offline a v printoch. V tvorbe je web stránka, na ktorej sa podielali rôzni odborníci, mobilná aplikácia.
No a napríklad vek vstupu, ktorý pán doktor spomínal, to môže byť jedným z predmetom diskusie vecnej a odbornej. My sme samozrejme pripravení o takýchto veciach hovoriť. Naša pointa je v podstate iba jedna jediná, tu podčiarkujeme, že ak sa máme baviť o regulácii, tá diskusia musí byť odborná a nesmú ju viesť politici v štýle emotívnom, pretože z takýchto riešení vznikajú tie najhoršie situácie. Vek vstupu je dobrým príkladom toho, čo by mohol byť issue v budúcnosti. Ja som si napríklad celkom istý, že môj 5-ročný syn sa do herne nedostane, ale dostal sa mi do mobilu, pretože mi odpozeral aj kód a prehral 70 eur na tých kačičkách, čo potrebovali kredit. Čiže to je ďalšia taká analogia možno na záver, ktorú by som spomenul v súvislosti s online hraním, ktoré vidíme ako veľké riziko do budúcnosti pre všetkých. Ďakujem, ešte jednu otázku sme tu mali. Pán doktor teraz začal, ja by som sa chcel spýtať na prevenciu, ale nie hráčov, ale všetkých tých ľudí, ktorí ako keby prvýkrát vstupujú do herne. Čo sa robí na tomto poli? To asi nebola na mňa otázka. A aj na vás, že či robí na čo ministerstvo napríklad zdravotníctva, ešte napríklad so žiakmi, alebo či sa dá ako preberať toto medzi dorastom alebo deťmi. Viete čo, ak sa hovorí o závislostiach, tak väčšinou o drogách a o alkohole. Tá téma by mala byť viac osvetlená, to určite. A práve osveta je takou ako najintegrálnejšou súčasťou prevencie. Ťažko si predstaviť iné účinnejšie opatrenie v našom kultúrnom kontexte. A čo sa týka, čo vyvíja ministerstvo zdravotníctva, nie je mi presne známe, že aké stratégie majú, ale napríklad i to, že u nás sa otvorilo to oddelenie pre liečbu závislosti, tak aj to je signál. Je tu veľa vecí alebo posunov v spoločnosti, ktoré sa dejú na poli hráctva alebo hazardných hier, môže byť signálom pozitívnym alebo negatívnym. A toto si myslím, že je pozitívne, že je tu nejaká dostupnosť starostlivosti o ľudí, ktorí by tomu prepadli. A už to vedie uvažovanie k tomu, že aha, môže tomu niekto prepadnúť. Takže to je vlastne tá prevencia. Ak vy viete, že sa niečo na poli prevencie. Viete, čo môžeme robiť my na našej strane je to, že naozaj, ako ste vy, pán doktor, povedali, zvyšovať informovanosť obyvateľstva. My inak mimochodom si myslíme, že dosť často suplujeme úlohu štátu v tejto úlohe. A napríklad projekt možno na školách pre osvetu medzi mladšími ľuďmi a deťmi nemusí byť zlý nápad. Beriem to ako inšpiráciu od vás. Ja to beriem aj ako komplexnejšiu záležitosť, pretože tiež v diskusii tu padlo, že máme nastavený nejaký konzumný štýl života. A v rámci toho konzumu nenachádzam teraz lepšie slovo, aj keď už také otrepané, ale predsa len to, ako žijeme, má do značnej miery závislostný charakter vo vzťahu k rôznym objektom, či už ako si zapíname počítač a kedy si ho zapíname, že toto má širšie dimenzie a možno by stálo za to zamyslieť sa nad tým, ako vlastne mladí ľudia, alebo koľko času trávia vôbec na mobile, na počítačoch a tak ďalej. Nechcem to sem ťahať do tej diskusie, ale myslím si, že to je dôležitý prvok v tom celom, pretože to je komplex správania, ktoré môže predisponovať potom k riziku i siahnuť po hazardnej hre. Ešte niekto? Ešte jednu otázku. Či si viete predstaviť model hernej, kde by sa nepodával alkohol? A respektíve, či otázka na pána doktora, že či si myslí, či by to malo nejaký vplyv na počet patologických hráčov. No, myslel som si, že som to spomenul, asi som to nespomenul v rámci tých regulácií. Áno, myslím si, že že by to malo byť oddelené. Že to je jeden zo základných opatrení. Už len z toho hľadiska, že je tam určité percento hráčov, ktorí hrajú len pod vplyvom látky, ďalej alkohol narúša rozhodovacie schopnosti, mieru rizikovosti v správaní. Na to existujú odborné štúdie, čiže myslím si, že toto je jeden z krokov. Taktiež ako tam bolo spomenuté, že znížiť dostupnosť herne možno má tiež svoje rácio. Aby sa človek musel prejsť niekde mestom, tak, alebo za mesto, tak si to viac rozmyslí, ako keď má herňu pod oknom. My zase na druhej, toto beriem ako odborný postreh pána doktora, ktorý dennodenne pracuje s ľuďmi, ktorí sú postihnutí patologickým hráčstvom. Naša skúsenosť na druhej strane hovorí o tom, že tá väčšina zdravých hráčov, ktorí sú tam, tak nepijú príliš veľa pri tom hraní, že ich motivácia je skôr, že viacej hrajú, ako by pili, ale nebudem tu predstierať, že vám v tejto chvíli na to viem dať odborné vyjadrenie, ale určite sa vieme o tom baviť.
sa o tom bavíme, tak vy by ste si to vedeli predstaviť, takúto reguláciu, alebo ako to nazvať, že by sa v herniach nemohol podávať alkohol, respektíve, že fakt, ako ste spomínali, že z niektorých oblastí, napríklad zo sídlisk, by sa vytlačili herne? To sú dve veci, ako pri tej prvej otázke si samozrejme vieme o tom predstaviť diskusiu, i keď ako zopakujem to, že väčšina našich zákazníkov pri hraní nepije, alebo teda nepije nadmerne, ono je to skôr o tom, že si dajú kávičku, energetický nápoj alebo pivko, 1-2. Nemáme nejaké teraz výskumy toho, že čo by na to naši zákazníci povedali, ale v princípe tú diskusiu si predstaviť vieme nejakým spôsobom. A druhá otázka bola o tom, že či si vieme predstaviť, že by zmizli herne zo sídlisk. To asi súvisí s tou predchádzajúcou diskusiou. My si vieme predstaviť, že niekde vzniknú nejaké veľké kasinové komplexy, ale celý čas večer sa tu bavíme o tom, že my sme presvedčení o tom, že herne, či už na sídliskách alebo v mestách, dnes nepredstavujú zásadný spoločenský problém a že sú jedinými prevádzkami, kde vieme práve bezpečne sledovať rizikovosť návyky hráčov. To znamená, vieme si skôr predstaviť diskusiu o tom, ako zlepšiť ten systém, či už legislatívne, alebo aj jednoducho prakticky nad rámec zákona tak, aby bola minimalizovaná, aby bolo minimalizované riziko toho vzniku závislosti. A to si myslíme, že tá lokalita s tým až tak zásadne nesúvisí. Najprv jednu poznámku. Ten priestor na tú osvetu je aj v školách. Malo by sa to využívať na etickej výchove, sami učím, ale viem, že tí bývalí občiankári, aj kadejakí komunisti, čo to ešte stále učia, tak tí tam učia iné veci a nie veci etiky. Trošku mi to ale to pripadá, to, čo vy hovoríte o to, že robíte osvetu a tak, že vlastne na jednej strane, ako keby ste dali ľuďom do ruky jed s rizikom, že niektorí ten jed môžu vypiť, niektorí nie. Potom poviete, ale pozor, nepite to. Ne? Ja viem, že to je otázka slobody, zodpovednosti, ale to je veľmi citlivá téma, naozaj tam v tej morálnej rovine. Ja by som sa bál dať všetkým ľuďom jed a teraz spoľahnúť sa, že teda pite, nepite. Ale ešte na pána doktora by som mal otázku, že či teda vie povedať tí patologickí hráči, čo chodia, či teda sú to väčšinou takí tí domáci hráči, ktorí robia na počítači alebo nejakým spôsobom, alebo sú to tí, ktorí navštevujú viac herne. Či existuje o tom nejaká štatistika? Ďakujem pekne. Musím povedať, že pomerne často sa stretávame s týmto názorom a naša odpoveď na to je, že zatiaľ na svete nikto nevymyslel lepší model ako model spoločenskej zodpovednosti, kedy tabakové koncerny, výrobcovia alkoholu alebo aj herné spoločnosti redistribujú svoje peniaze späť do spoločnosti spôsobom financovania či už podpory liečby a osvety, ale taktiež aj nejakých ďalších aktivít, športu, kultúry a tak ďalej. My to samozrejme robíme tiež, len sa dlhodobo tým nemáme ambíciu chváliť, pretože to je jeden zo základov krízovej komunikácie v tejto oblasti, že nie je úplne úprimné, keby my sme teraz vydávali každé 2 týždne tlačovú správu o tom, že koho sme podporili a tak ďalej. Vtedy by to vyzeralo pomerne dosť zištne. Hovorím tu teraz v tomto kruhu, pretože tá debata vznikla. Nevidíme lepší model, ale sme presvedčení o tom, že to je lepší model ako ponúknuť ľuďom produkt, ktorý má nejaký menšinový patologický jav a nedať im nič. Hej. Sú dve možnosti. My rozhodne sa k tomu problému staviame čelom. Čo sa týka mojich skúseností s pacientami, tak väčšinou ide o návštevníkov herní alebo podružný problém, že herne plus niečo, aj keď počet týchto pacientov alebo tá proporcia sa mení časom. Takže tí online hráči alebo iné typy hrania alebo hazardu začínajú narastať. To sa obávam, že nikdy nebude možné nejak detailne zmapovať. Ešte máme nejakú otázku? Ak nemáme žiadne otázky, tak ja by som to pomaly uzavrel a možno by som to uzavrel tým, že sedí tu dosť veľká, skoro polovica z divákov, tu sedia mestskí poslanci, tak čo by ste, nezávisle od toho, čo povie ten druhý, čo by ste teda vy odporúčili mestským poslancom robiť v súvislosti s hazardom v Banskej Bystrici?
toto nazveme tak všeobecne. Ja som dnes, keď som pricestoval do Bystrice, skúmal, že aké sú vlastne pomery, čo sa týka herní, či ich nie je nejak nadmerne viacej, alebo či nie je nejak nadmerne mnoho problémov, či už na strane patologického hráčstva alebo kriminality, a všade som zistil, že nie. A v tom prípade moja odpoveď musí byť nerobte nič. A ak je nejaký problém, tak by som veľmi rád apeloval na všetkých mestských poslancov, ktorí tu sú. Kontaktujte priamo asociáciu, máme veľmi dobré páky na riešenie problémov, je to efektívnejšie, je to vždy lepšie ako tvoriť iniciatívy o nás bez nás. V prvom rade ten prvý kontaktný bod by mali byť my, pretože veľmi promptne aj to dnes robíme po celom Slovensku, ak sú problémy. Poviem príklad, včera jeden pán prevádzkovateľ nechcel dodržať memorandum, podpísané myslím niekde na východnom Slovensku, nechal si tam nápis herňa blikajúci. Zavolali sme ho, povedali sme, okamžite to musíš odstrániť, lebo ti môže hroziť to, že ti tie stroje odpojíme. Sú tam proste aj iné páky na riešenie takýchto vecí, čiže v prvom rade budeme veľmi radi a radi privítame akýkoľvek vaše podnety na pôde asociácií. Z lekárskeho hľadiska. Ja som sa práve chcel vyhnúť nejakým takýmto odporúčam. Toto môžem dať ako recepis, ale iné odporúčania nie. Osobné rovine, určite máte nejaký názor. Tak možno by som to k tomu povedal, že aktivity smerom nejakej racionalizácii alebo usporiadania herní možno ako občan vítam, lebo to nie je len otázka zdravia alebo podnikania, ale aj nejakej spoločenskej predstavy, ako má mesto vypadať, fungovať. Čiže ja si myslím, že je to relevantná otázka a tým, že sa tým poslanci zaoberajú, tak myslím, že má to svoje miesto ako v tom, ako regulovať, nielen regulovať hazard, ale aj proste premietnúť nejakú takú spoločenskú predstavu o štruktúre mesta do praxe. Myslím, že to má svoj význam o tom diskutovať. Druhá rovina je tá medicínska a možno regulačná v pravom zmysle slova a tiež chcem ponúknuť teda spoluprácu nášho banskobystrického oddelenia na liečbu závislosti, že sme teda otvorení nejakým takým aj odborným vstupom, dialógom v tejto veci. Konkrétne odporúčania to mňa nedostane. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že je čas, že náš čas sa pomaly aj naplnil. Chcem v prvom rade poďakovať vám, že ste prišli na túto diskusiu a môjim hosťom, pánu doktori Patarákovi, pánu Jurárovi Danielisovi, hovorcu asociácie, dvoch asociácií dokonca, ktoré zastúpila aj kvázi protistranu. Ďakujem za kvalitnú diskusiu. Dúfam, že sa vám to páčilo rovnako ako mne. A teda my ostatní dúfam, že sa uvidíme pri jednej z ďalších diskusí. V tejto tradícii určite chceme pokračovať a znova, keď si nájdeme nejakú aktuálnu tému, tak prípadne ak aj vás napadne nejaká aktuálna téma, ktorú by ste radi rozobrali, tak v blízkej budúcnosti budeme podobné stretnutie opäť organizovať. Ďakujem.